Dámy a pánové, vítejte u další epizody podcastu Fairplay Thinker. Máme tu takový grapperský období, v minulém dílu jste viděli Jiříšu Andrše a dneska Robert Bonidalič, další výborný zemař, který je na cestě na turnaj do Prahy, takže jsme se domluvili a potkali. Vítej. Tak já vás všetkých zdravím a ďakujem krásně za pozvanie. Rozhodně. Jedete na tatami? Áno, áno, ideme. Mám tam momentálne výpravu nejak 14 ľudí, takže Bravo. Celkom chodíme. Keď sú takéto turnaje, ktoré sú pomerne blízko, tak chodíme v takých väčších zostavách. Pomerne blízko? Tyhle, to nie, ako... No akože je to 5 hodín cesty, takže je to ešte OK, lebo tak chodívame, respektíve teraz sme chodili po menej, ale predtým sme často chodívali do Polska a v Polsku je všetko ďaleko, hej. Tam proste, kde ideš na turnaj, tak cestuješ cca 8 hodín, takže toto je pre nás ešte také priateľné. Ešte limit, to je no, super. A tím hned teda vlastně trošku vystihuje i to, co děláš nebo co o tobě vím. Prostě obětuješ poměrně hodně času tomu, aby si vyrazil na vejlety, na turnaje, na tréninky, na všecko. Protože to samozřejmě dává smysl, jako na to se nějaké nové informace potřebuješ, potřebuješ jezdit. Takže tím pádem 5 hodin vlastně za rohem a je to jako v pohodě. No jasné, jako fakt a tým životným štýlom, jak ideme, tak jsme zvyknutí na to cestovat. V podstatě o pár týždňov nás čaká taký trošku lepší výlet do Ríma. Chystáme sa na majstrovstvo Európy opäť. Takže tam to bude trošku dlhšia cesta, ale okay. Ideme lietadlom, takže tak, pohoda. Jasne, a jaká je to organizace? IBJJF. Yes, OK, OK. No ale poďme k tomu našemu povídání. Ty seš celoživotní sportovec, víceméně. V podstate áno. Tak jsem měl nějakou mezírku, kdy jsi samozřejmě jako mladej to vzal trošku nějakou odbočku, ale vrátil se k tomu a od té doby to frčí nějak v tom sportu. No, je to pomaly už 11 rokov, čo som sa tak dal, že úplne že k tomu športu. A. Predtým, ako si vravel, tak som mal takú pubertálnu pauzu. Jasne. Ale ja si myslím, že veľa ľudí to takto malo a v podstate človek sa dostane do takého štádia, kedy začne už trošku rozmýšľať a vtedy si určí nejaké priority a hľadá niečo, čo by mu naplňalo reálne ten život. A ja som si to našiel v podstate v bojových športoch. Jasne. A když si začínal úplne ako malej nebo ako dítě, co bol první sport pro tebe ako bojovej? Prvý šport, ktorý akoby bojový, aha, ktorý som robil, bolo taekwondo. Okay. To ešte môj starý otec, nebohý, nech mu je zem ľahká, tak ma doviedol na tréningy taekwonda, lebo vždy som bol také živšie dieťa, ako aj väčšina chalanov, ktorí sa tomuto venujú. A v podstate od malička som rád sledoval tie také filmy Jean-Claude Van Damme, to bola moja srdcovka. Jasne. A mal som k tomu pomerne blízko, pretože aj v rodine u nás to bolo také, že starý môj otec si zaboxoval, mamina moja tá robila kickbox, strýko zase judo, takže mali sme k tomu hodne blízko a od malička som bol v takom prostredí, že ja neviem, bola olympiáda a starky si ma zobral, pôjdeme pozerať zápasenie, pôjdeme pozerať judo na olympiáde. Takže už v podstate od toho útleho veku som k tomu tak mal blízko, ešte plus tie filmy. A vlastne prvý môj kontakt s bojovými športami bolo to taekwondo. Neskôr, tomu som sa venoval krátko, tomu som sa možno rok, dva roky venoval. Neskôr my sme sa vlastne presťahovali z Banskej Bystrice do Rimavskej Soboty kvôli otcovi, lebo otec pochádzal z Rimavskej Soboty. A vlastne, ak sme sa presťahovali do Rimavskej, tak tým, že ja už som chodil na to taekwondo, tak som tam chcel vyhľadať niečo podobné. A rodičia ma zaviedli na judo, lebo v Rimavskej Sobote bolo veľmi silné judo a zápasenie. V podstate aj Tomáš Deák, ten tiež vlastne začínal tak, tam jeho otec bol zápasník za Rimavskú Sobotu a my sme spolu inak trénovali jak detská judo, tam v Rimavskej Sobote. No a tam ma vlastne rodičia dovedli na judo, tomu som sa venoval trošku dlhšie, tomu som sa venoval myslím niečo okolo 5 rokov, tam som chodil už aj súťažiť. Jasne. Vlastne v tej dobe tam trénoval napríklad olympijský zápasník Zoltán Palkováč a akože veľa dobrých zápasníkov práve z Rimavskej Soboty prešlo potom do reprezentácie a mali perfektné výsledky. Hezky. Kolik je let? Teraz mám 35. 35, protože jsi zmínil Van Damme, tak jako já samozřejmě, u mě to byl úplně stejný začátek, ale když dneska na tréninku to řeknu před těma jako klukama, co mi přijdou, tak často fakt nevědí. Ano, říkám, je to tak. Jak je to možný? Van Damme do prdele, musí znát každej. Já si to všímám, že väčšina tých ľudí, ktorí už sú v dnešnej dobe odchovaní, tak sú skôr odchovaní už buď na tom novodobom UFC, alebo na Never Back Down. Áno, presne tak. Už je ten príbeh už proste maličko iný. No. Áno, je to iné. Predsa už sme trošku v pokročilejšom veku. Je to prísný, tyba. Je.
Yes. Dobro, takže judo. A tam už jakoby ta, sice děláš, že ta zem tě jako baví, nebo protože to je furt jako, je to tvoje dominanta, co si budeme povídat, prostě tím směrem jdeš jako nejvíc, ač si měl i MMA zápasy a všecko, ale tady si šáhnul teda na tu jako část té země, řekněme v tom judu, teď to jako oslovilo víc? Určitě ano, oslovilo ma to hlavně z toho důvodu, že vždy jsem byl taký viac menej pohybový, že proste, ja neviem, keď sme vonku išli s kamarátmi a niekto vedel urobiť premet, tak ja som ho chcel vedieť tiež hneď a to judo to ponúkalo. Okay. Hej, tam proste prídeš jak malé dieťa, prvé čo sa učíš, tak sú kotúle, sú rôzne premety, mlynské kolesa, yes. Aj tá rozcvička je na tom založená. Môj malý teraz trénuje judo, sme ho tiež prihlásili na judo a tam veľká časť tréningu je venovaná práve tomu pohybu, tej gymnastike a toto je, si myslím, aj to, čo ma najviac oslovilo práve pri tom grapplingu, aj pri tých športoch, kde sa v podstate ťaháš, lebo je veľmi dôležitá tá pohybovosť, kdežto pri tom boxe a pri tom thai boxe to není až také, ale pri tých zápasníckych športoch je to veľmi dôležité, ako cítiš ten pohyb a v podstate v konečnom dôsledku aj toho súpera potom. Yep. Že toto ma asi tak najviac oslovilo, že to bolo také zápolenie, súťaženie, predsa len nám ako ľuďom prirodzené zápasiť medzi sebou, hej, že to už bolo dávno. No, jasne. Yes, a v tomhle to máš pravdu, že v těch postojových disciplínách, ať by to mělo taky patřit, tak je to relativně omezeně. My se snažíme u nás i v rámci kickboxových tréninků tam něco jako málo vložit, ale samozřejmě ten podíl není tak jako veliký. Ale vzpomínám si, že jsem u nás chviličku trénoval kamarád Tomáš Tobola, kterýho zdravím, výborný zápasník, bývalý reproš, ještě minulý rok byl na mistrovství světa ve veteránech, mu padé prostě celoživotní zápasník. A právě na MMA tréninkách začal dělat rozcvičky ve stylu, který dělali na zápase. Že? A najednou přesně bylo mraky, čeho do tohohle toho. A i kluci, kteří byli jako šikovní už v té době, tak prostě najednou tam byly ještě nějaký mezírky a je to jiný. Ta kultura jakoby toho juda a toho zápasu v tomhle tom je jiná. No. Je to tak, ja v podstate, keď som sa po tých niekoľkých rokoch, ako som sa ničomu nevenoval, zrazu som takisto objavil, hej, proste vtedy fungoval Pride, ešte začínalo UFC a teraz videl si tam toho Fedora, ako tam tých ľudí hádže, ako im láme ruky. Mňa toto najviac oslovilo na tom MMA. A zrazu chcel som sa tomu venovať, u nás nič také nebolo, takže som si niečo vlastné tam rozbehol, lebo fakt ako... Najbližšie bol Zvolen, tam to je od nás nejakých cca pol hoďka cesty autom a tam bývali tréningy raz do týždňa. Akože v tej dobe ani tá kvalita tam nebola nejaká extrémna, ale bola to možnosť, kde trénovať. Ale raz do týždňa, vieš, to je také o ničom. Takže sme si niečo vlastne rozbiehali v detve len tak s kamarátmi a práve tento základ pohybový, ktorý som mal s judami, veľmi pomohol. Že bolo pre mňa jednoduchšie učiť sa tie techniky a akoby... Mal som aj ten cit pre toho súpera, že keď som s niekým zápasil, aj keď som bol na prvom tréningu, tak bol som schopný tých ľudí akoby skontrolovať a zdominovať. Jo, to dáva smysl. A ty mluvíš o tréninkách, ktorý už si teda akoby začal výsť nejakým spôsobem a... Nebo v nějaký partě jste prostě trénovali. V té době nikdo nevěděl tréninky, hej? Vtedy jasně, to bylo také, se potkali to bylo freestyle, no jasné. Trénovat. A my keď jsme začínali, tak jsme chodívali u nás v Detve, je amfiteátr. V podstatě každý rok tam bývají folklorné slávnosti. Aha. Pod Poľanou, to je strašně velký festival prostě ľudových umení a tak na Slovensku. A je tam také fotbalové ihrisko, tak my sme na ten trávnik chodievali proste zapasiť. Mali sme dva páry rukavíc, boli sme štyria a proste sme tam boxovali hodziako a skúšali sme si tam na tej tráve páky, proste keď pršalo zablatený, som prišiel domov v teplakovej súprave a tak to vlastne u nás začínalo, že to nebolo ani organizované, my sme sa len dohodli, ja neviem, dneska mám čas o štvrtej, tak sme o štvrtej vybehli, trája, štyria, a len tak sme si skúšali. Videl som armbary, hej, a toto Kesagatame som poznal, takže sme si to nejako skúšali, pozapasili sme si a až potom prišla nejaká myšlienka, že no, už začína byť zima, už to počasie není bohovie aké, a jeden z týchto parťákov povedal, že má známu v jednej telocvični, takže by sme si to mohli tam prenajať. A vlastne prenajali sme si takú tú klasickú starú telocvičňu s parketami, kde boli tie staré kožené žinienky, jasne, ktoré vydržali byť pokope asi tak 30 sekúnd, potom sa rozbehli a už si proste zápasil na parketách. Ale boli to super začiatky, no a vlastne potom to nejako vzniklo, že ja som sa tak dostal k trénerstvu, že tým, že som mal skúsenosti z toho juda,
A že som bol taký zápal som preto chytil, tak som zrazu začal robiť rozcvičky, vieš, že zrazu chalani, že ty sa dobre rozcvičuješ a toto, že tak urob rozcvičku všetkým, lebo vieš, my sme chodili 4 a potom už nás bolo 6, zrazu bolo 15 ľudí v telocvičku. A kolik ti bol v tej dobe? V tej dobe som mal nejakých 23, asi 23 myslím, 22, 23. No a začal som robiť tieto rozcvičky a nejako sa to chytilo. A ja som ani nechcel byť tréner, ja som proste len chcel prísť, chcel som si, ja neviem, trošku tú energiu niekde minúť, vybiť, presne naučiť sa niečo nové, vieš. A vôbec k tomu trénerstvu som sa ja dostal úplne len tak, náhodou, úplnou náhodou. Ústy. Tie tréningy v telocvične na parketách, ja som začínal na karate, a přesně občas se vytáhli žíněnky, jakože teda něco na nich uděláme, občas tam ani nedali, protože musí být tvrdé jako karatista, no, že jsme padli na těch parketách. Ty natlučený kotníky, ty veš, tyhle ty věci úplně... Hroš jako žena na nohách. Jo, jak jsi to řekl, tak úplně to ve mně jako vyvolalo tyhle ty vzpomínky parádní, ty krása. Hustý. A pak si už začal jakoby nějako grapplit cíleně, nebo bylo MMA dřív než grappling? Vieš čo, skôr bolo to MMA, lenže mňa to vždy tak ťahalo na tú zem. Ja v podstate, aj keď som mal MMA zápasy, tak box alebo celkovo postoj som začal riešiť až po nejakých, ja neviem, 5-6 MMA zápasoch, že ja som vyslovene prišiel grappliť do tých zápasov, lebo grapplerské turnaje v tej dobe bolo ich veľmi málo. Myslím, že na Slovensku sa vtedy organizoval iba jeden, Snap & Win sa to volal, robil to Števo Hubka. A nebolo nič také, hej? Čiže my sme chodievali, ja som chodil do MMA kvôli tomu grapplingu, lebo sa to tam dalo používať. Potom som, hej, neskôr, už keď som trošku pričuchol viac k tomu MMA-ku, tak som sa začal učiť aj postoj, začal som chodiť na box do Lučenca, to je zase nejakých 30-40 minút cesty od nás, začal som búchať aj boxerskú ligu, takže trošku som si aj k tomu boxu pričuchol, chodil som na tajský box ku nebohému Maťovi Belákovi do Fire Gymu niekoľko rokov, tam som sa učil, ale stále tá zem mi bola proste bližšia, stále na tú zem, a ako to začalo, ako vybuchlo takéto boom, že začalo veľa tých grapplerských turnajov, tak som pomaličky presedlával k tomu grapplingu, ešte aj s tým, že ja som začal MMA zápasiť profesionálne a akoby ja tým, že som nemal žiadného trénera, tak som sa chcel zeptať, pod kým si ako trénoval MMA? Ja som trénoval aj-jitsu, ja som vlastne všetko trénoval sám. Snažil som sa využiť možnosť seminárov, že keď boli nejaké semináre, tak som chodil na semináre, chodieval som, ja neviem, na sparingy do klubov, keď som sa dozvedel, že poviem príklad, v Nitre je dobrý klub na brazilské jiu-jitsu, tak som začal chodiť aj tam. A takto som sa nejako učil, zliepal som to všetko dokopy a u nás doma som to trénoval na žinienke s niekedy 10 ľuďmi, ktorí nevedeli nič, niekedy s 5, hej, že niekedy bolo obdobie, kedy som prišiel sám do telocvične a proste som driloval na panáku, driloval som na vreciach a takto to vlastne u nás vznikalo, aj celý ten klub je založený len na tom, že boli tam už potom postupne nejaké ambície. Ako ja osobne som nikdy nemal nejaké ambície, že dostať sa na nejakú svetovú úroveň alebo niečo. U mňa to skôr bolo vždy o tom postupnom objavovaní, vieš, že proste teraz som sa už niečo naučil, tak idem skúsiť, že aké to bude v zápase odspárované, to mám na tých tréningoch a idem vyskúšať, aké to je v zápase. Ale ja som si chcel naozaj skúsiť, že aký je ten zápas. A vyskúšal som si prvý zápas, ktorý som prehral, ale zase nie veľmi, že by som dostal biedu, hej. Mal som tam vtedy chalana, ktorý mal v tej dobe 6 profi zápasov v amatéroch, hej. OK, hej, v tej dobe to bolo takový... Áno, bolo to jedno, hej, on mal 6 profi zápasov a nejakých 20 amatérských, proste veľa zápasov, ja som išiel vôbec prvýkrát, som mal takú nejakú skúsenosť s tým, ešte sa to v ringu vtedy zápasilo, takže tam som prehral vtedy na body a hovorím si, no, akože chcel by som si vyskúšať, že aké je to vyhrať. Tak som stále ešte trénoval a postupne som sa nejak budoval a robil som si také akoby postupné ciele, hej, že ja neviem, prišiel som zase na ďalší zápas, tam sa mi už podarilo, hej, vyhrať, hovorím si, OK, tak idem vyskúšať zase vyššiu úroveň a nejako postupne som sa dopracoval až sem a stále takto nejak pokračujem, no. Tak to dává smysl. Ja si furt skúšim predstaviť, aký to je, když jdeš na první MMA zápas, na ktorým si nikdy nebyl, nemáš vlastne trenéra,
tak nějak z ty věci okoukal, možná jsi byl někde na sparingách, protože v této pozici jsi jako asi byl, že jo, tak nějak. No, v podstatě si to povedal přesně, mal jsem tam vtedy kamaráta, který trénoval v tom Zvolení, který tiež veľa toho nevedel, ale už mal akože na tej lige nějaký jeden, dva zápasy, tak povedal, že mi ide do rohu, ale to si vieš predstaviť ten coaching, že prostě poď tvrdšie, zabil ešte mladé, že no, a proste a také, závier. Hej, a akože ani si nič nepočul, ale no, nemal som trénera, akoby, ja som to potom neskôr zistil, hej, že už na tej profesionálnej úrovni, kde som mal napríklad zápas s Tomášom Deákom, alebo aj môj posledný zápas bol vlastne s jedným z trénerov, Mateusza Legierského v Polsku, tak to už boli iné zápasy, hej, tam som prišiel zase s kamarátmi dvomi, hej, a oni ma tam koučovali, ale to je, vieš, to boli chalani, ktorých ja som trénoval, a tam není ani ten taký prirodzený rešpekt veľký, vieš, čiže bolo to ťažké a vlastne aj v tej dobe som si začal uvedomovať, že budem musieť urobiť nejakú zmenu. No. To rozhodne. A premiérový zápas Tomášem Deákem je taký takový ako malý sousto na první zápas, co? No, ja som toto mal, to bol môj druhý profi zápas s Tomášom. Okay. Prvý som vyhral, prvý som mal s Jaroslavom Stoklasom v Košiciach, čo som ani nevedel, že bude profi zápas, ale nakoniec bol profi zápas, bol 3x5, bolo povolené všetko, malé rukavice, OK, takže profi zápas, za ktorý som, myslím, že nedostal nič. Ale ako v pohode, hej, ja som chcel zapasiť, to bolo pre mňa dôležité, no a vlastne Jaroslav Stoklas bol v tej dobe veľmi silný zápasník, on bol jeden z tých akoby veľkých talentov na Slovensku, o ňom rozprávali v reprezentácii zápasníckej, že proste má budúcnosť v tom športe, lenže urobil potom blbosť a musel odísť z repre. Okay. Tak začal MMA zápasiť a akože bol silný hneď na začiatku, bum, taký takedown som dostal, že koniec. Ale utiahol som ho na armbar, tie som mal celkom nabehané v tej dobe. A potom mi vlastne prišla ponuka, to bolo Fight Explosion, ak si pamätáš. Jo. A to bol ako taký predchodca trošku Octagonu. No jasne, veľká akcia už. Áno, tam už bol Paolo vtedy, Neruda, Ondro tam robil speakera Novotný. A vtedy som dostal ponuku, ani nie, že konkrétne na Tomáša Deáka, ale dostal som ponuku tam zápasiť. A ja hovorím, že OK, že však veľmi rád pôjdem a že teda nech mi zoženú nejakého supera primeraného a že pôjdem. Vieš, no, asi neviem, či 2 alebo 3 týždne pred galou mi píšu, že kámo, že nezohnali sme ti nikoho, že máme tu pre teba Tomáša Deáka, že ani jemu nevieme zohnať supera. A ja si tak hovorím, že no ty vole, Tomáš Deák už v tej dobe bol dobrý, no, už vtedy mal zápas s Gamrotom a neviem s kým všetkým, so Šarňavským v Rusku niekde. A vedel som, že akože už trošku uletený od tej mojej úrovne, ktorá bola vtedy. Ale vieš, takéto, že keď si sám vyberáš supera, to je vždy zle. To proste tréner musí, tak, lebo my predsa len sme zápasníci, žijeme v tom športe a to ego tam hrá veľkú rolu. Takže ja prvé, čo som, tak som asi tak 3 sekundy porozmýšľal, a dobre, pôjdem s ním, vieš, a bolo mi to jedno. A toto boli presne také chyby, že kde by sa mi naozaj ten trenerský tím hodil, ktorý by mi povedal, že OK, s Tomášom môžeš ísť, ale nie teraz, ale o pár rokov, keď trošku sa vybuduješ, keď trošku sa vyzápasíš, no a tak aj ten zápas dopadol, v podstate vyklbil mi rameno v prvom kole a tak skončil. No. Super. A rameno si dal dokopy v pohode? No, ja som ho už mal 9 razy vyhodené. Teraz? Ale už som ho dal dokopy. Už som ho dal dokopy. Mal som s tým problém na začiatku, keď som začínal zápasiť. V podstate v mojom treťom zápase to bolo, myslím, tak vtedy mi prvýkrát vyletelo. Potom som sa s tým, dlhú dobu som s tým bojoval. Tam už bolo také, že už či mi to vôbec stojí za to, lebo furt ty koksonál niekde na chirurgii skončíš a tak. Ale dal som to dokopy už len tým, že som bol vytrvalý a tým, že som tam chcel niečo dosiahnuť, že proste mal som tie ambície, niečo aspoň v tom športe, aspoň povyhrávať, tak som sa hecol a teraz som v pohode a som schopný úplne plnohodnotne zápasiť. A bola potreba operácia? Vlastne? Nie. Dokázal si to porovnať proste cvičením? Áno. Ja som mal tú výhodu, že som mal kontakty na dobrých fyzioterapeutov. A práve oni mi poradili, že pokiaľ môžem, niekto radšej dám dokopy cvičením. Určite. A fyzio. A že ak náhodou to bude že veľmi zlé, tak až potom operácia. Lenže operácia, vieš, to je zásah, ktorým už to potom nemusíš dať dokopy. Jo. A ja som v tej dobe strašne veľa začal cvičiť gymnastické kruhy, ale že extrémne. Ja som každý deň cvičil na kruhoch. Proste hovorím si, dobre, tak problém mám s tým, keď to rameno sa není v stabilnej polohe, tak vtedy mi vyletí. Hej? Takže čo potrebujem? Potrebujem zapájať tie svaly tak, aby neboli v stabilnej polohe. A potom si hovorím, kruhy. Jo. Tak som začal mastiť kruhy a odvtedy dobre. Som good. Super. Potkalo ti ešte nejaký zranení takový nepříjemný? No, tak čo ja viem,
rozmýšľam. Akože mal som viacej takých zranení, tá kolena nemám v poriadku, krk mám taký už kadejaký, ale no, tento rok som mal rebro vyklbené, ale inak som v pohode. Akože, vieš čo, berem to ako súčasť tej cesty, vieš, to proste sem tam niečo príde, sem tam sa niečo prihodí, ale zase dáva ti to nejakú možnosť zlepšiť sa zase v inom smere, ako keby som bral zranenia ako niečo zlé, alebo niečo úplne, že čo ma stopne, čo ma zadrží proste v tej ceste, tak by to bolo zlé aj pre to moje napredovanie. Ja som sa vždy snažil aj z tých zranení niečo vyťažiť, že dajme tomu, keď som mal problém s kolenom, tak som sa naučil veci robiť na druhú stranu. Hej, alebo som sa snažil nedostávať do tej situácie, kde mi môže reálne to koleno rupnúť. To isté s ramenom, to isté, ja neviem, so zápestiami, hej, to isté s krkom. Čiže ono vždy mi to nejako pomohlo vytvoriť si nejakú lepšiu fyziorutinu, ktorá zase mi pomáha spevniť to moje telo, byť odolnejší a lepšie, kvalitnejšie trénovať. Čiže som sa to vždy snažil z toho vyťahnuť čo najviac, z toho najlepšieho. No. Hezky, pěkně. A všim jsem si na těch nějakých příspěvcích a tomu na tom děláte takový jako pohybový cvičení, všemožný házení míčku, chytání tyčí. Viděl jsem nějaký útržky z toho. Co to je, jak často se tomu věnujete? Vieš čo, ja akoby pohybovým cvičeniam som sa začal presne venovať aj kvôli zraneniam. Zo začiatku to bolo také, že primárne kvôli zraneniam, ale potom ma to začalo baviť. Čiže ja som si na začiatku sledoval i do portál a sledoval som rôznych týchto pohybových gurú, hej, snažil som sa ich napodobňovať. Napríklad Honza Stach si veľa išiel takéto presne pohybové cvičenia, takže aj s ním som cvičieval. Potom Martin Bossy chodieval robiť workshopy ohľadom pohybových cvičení, tak tam som sa účastnil. A v dnešnej dobe vlastne máme pohybového trénera v Detve, ktorý sa tomuto venuje. On sa venuje čikungu, čínskej medicíne, pohybu sa venuje, proste tiež taký komplexný chalan a nejako sme sa dali dokopy a každé piatky vlastne chodívame spolu trénovať. Na začiatku som chodil trénovať len ja s ním a teraz už nás je viac, už chodívame taká partička a vlastne raz do týždňa chodívame na takýto pohybový tréning. Ono to není len o tom, že akoby naučíš to telo chápať iný pohyb, ale skôr je to aj o tej relaxácii, tej mysli, hej, že proste celý týždeň sa biješ s ľuďmi non-stop, máš nejaký režim a teraz z toho režimu úplne vyletíš a zrazu robíš úplne iné pohyby, robíš veci, ktoré sú zvláštne, robíš, dajme tomu, veci, pri ktorých musíš nejak špecificky dýchať, čiže úplne ti to zmení tú hlavu, hej, a do toho víkendu si potom taký trošku uvoľnenejší. Takže To je na tom pre mňa také fakt dobré, že je to zmena toho pohybu, že už tam není taký tlak a už to není také, že adrenalína do toho, ale je to kľud, také je to uvoľnené a to je super. To zní fajn. A jak som sa zamyslel, jo, Detva, miesto, kde teda máš klub, jak je to veľký? Detva má možno nejakých 22-23 tisíc obyvateľov. Akože to je celkom malé, je to také mesto, že už na hrane. Jasne, už je to na hrane. No. Hej, presne. Detva je malé mesto, kde to ovláda hokej. Jo. Máme veľmi silný hokej. Pár rokov dozadu sme hrali aj Extraligu. Aha. A v podstate dlho fungovala Detva ako taká farma pre Zvolen. Zvolen je, HKM Zvolen je v Extralige už dlhé roky a proste to je rešpektovaný tým. Čiže u nás to ovláda hokej. Okay, a máte plný tréningy teda i přesto, že je to relativně malé město hokejový? Vieš čo, hej, ako nemôžem sa sťažovať. Je pravda, že není to úplne, že 100% zložené z Detvancov, ale strašne veľa ľudí chodí z okolia. Okay. My ako sme sa vyšvihli, že sme začali sme pristupovať k tréningom trošku inak ako iné kluby. Trošku viacej systému sme do toho začali dávať a aj to súťaženie a aj tie veci okolo toho a začali sme robiť výsledky, tak to ľudí tak strhlo. Vieš, že proste, že dajme tomu, chodili ku nám chalani z Rimavskej Soboty, chodili ku nám chalani z Lučenca, Bystrica, Zvolena, tie okolité mesta a zrazu si mal v podstate na tréningu plno ľudí a strašne veľa kompetitorov. Nice. Čiže u nás, momentálne si u nás dosť zakladáme na kompetitoroch. V podstate verejné tréningy máme len dvakrát do týždňa. Okay. S tým, že pondelok, útorok sú vždy verejné tréningy, kde môže prísť hocikto a ostatné dni sú vyhradené čisto pre kompetitorov. A napríklad štvrtky máme úplne plné, tam máme veľa ľudí, tam ja mám hockedy na tréningu 16 kompetitorov, plus niektorých, ktorých profesionálne zápasia, amatérov, čisto grapplerov.
Čiže na tých kompetitoroch stávame dosť. Tak to je mazec. Ako... Plus samozrejme súkromné hodiny, hej, tie v podstate tam celý deň. Jasne. Jako naplnit hodiny jako závodníkama, to není úplně jako snadný. Ne. Vidím to u nás, jako těch lidí je prostě zlomek v rámci toho množství lidí v klubu. Náš klub je primárně kondiční, když to řeknu, nebo jako nezápasnický, samozřejmě jsou zápasníci, ale jich fakt jako zlomek. A kdyby to mělo fungovat primárně pro ně, tak to můžeme zavřít, protože to prostě neužijíme. No, jako. Tak to je jako dobrá známka, že jo? To říká něco o tom, že to jdete asi správnou cestou v tomhletom směru, když projete lidi na ty turnaje. Pri nás to bude hlavně podľa mňa o tom mojom prístupe, pretože ja na tréningu vždy hovorím, ako samozrejme, vieš, ako to funguje v kluboch, že sú hobíci, sú ľudia, ktorí proste si chcú len zatrénovať, ale za mňa, keď chceš napredovať v športe, musíš si vyskúšať súťaž, lebo pokiaľ to neskúsiš, a kľudne aj ako hobík, alebo ako master, však dneska je tých podmienok strašne veľa. Dneska môžeš ísť na IBJJF zápasiť ako, poviem príklad, Blue Belt, Master, až do neviem koľko, vieš. A máš tam ľudí, ktorí takisto chodia do roboty, ktorí takisto netrenujú 6 hodín deň, nejak profesionál, hej. A bola by škoda nezistiť to, vieš, či si schopný vlastne dokázať tie veci, čo robíš na tréningu aj na tej súťaži. A zase na druhú stranu, ono je to aj posun v tej takej, v tom tvojom umení, že ideš na súťaž, lebo niekto bere súťaž, že nie, akože teraz musím vyhrávať, teraz som, ja neviem, dostať sa na majstrovstvá sveta alebo na neviem čo, ale u nás to bereme skôr tak, že sa snažíme zlepšovať to naše umenie. Že tie súťaže nám pomáhajú v tom, aby sme boli lepší, vieš. A myslím si, že aj tento mindset, ktorý je u nás nastavený, tak vedie tých ľudí k tomu, že sú proste väčšina kompetitori. Mhm. Vlastne, jo, ale takhle je to zajímavé postavený, akože ten... Chápu, to je dobrý, to se mi líbí, Takže vlastně i takový ty, řekněme, hobíky vlastně se snažíš dostat na tu cestu toho, aby zápasili, i když na té svojí úrovni, tak ano, whatever, ano. Ale prostě... Vyskúšať si to, ako tam. Ja im hovorím, že nemusíte tomu dávať nejakú veľkú váhu, ale poďte, skúste si tie emócie, skúste si tú atmosféru tej súťaže, skúste si tú tvrdosť tých súperov, ktorí budú tvrdší ako na tréningu a uvidíte, že vám to dá veľa. Však čo sa vám najhoršie môže stať? Odklepete zápas, hej? Proste prehrám zápas, nevadí, ale prídem o tú skúsenosť bohatší. A ja to vnímam na tých ľuďoch, ja to vidím, že oni keď prídu po súťaži, sú úplne iní. Úplne inak zrazu berú ten tréning. Vieš, zrazu zistia, že to je tréning. Že to nie je miesto, kde ja sa mám prizabíjať. Vieš, že to je niečo, kde ja sa mám zlepšovať, aby som na tej súťaži si vyskúšal ten svoj hrot. Jo. Napríklad teraz tu mám chalana, ktorý trénuje možno tretí mesiac. Zobral som ho na súťaž, lebo vidím, že maká, že dre, že proste ho to baví, tak hovorím, hýba, ideme to vyskúšať, trošku si čuchnúť k tej atmosfére, všetko toto, vieš, proste, že je to iné. A super, teším sa z toho, že mám tam takýchto ľudí. Jo, ako ja to do toho podepíšu, ja to říkám všem lidem práve na... Hele, nechci po vás, aby ste vyhrali republiku, aby ste jeli na Evropu, to je úplne jedno, a skúste si ten jeden zápas, presne, protože tak. Pak poznáte, o čem ten sport jako je, a dozvíte sa o sobě. To mi přijde jako ten největší bonus, že... Je to tak. Tam jako se s tým úplně souhlasím. Všetky ty věci okolo, či už je to tá príprava, lebo sám vieš, že už keď zrazu príde nejaký ten bod, nejaký ten cieľ, aj keď je to nejaká malá súťaž, tak už zrazu aj tá príprava začne byť iná. Zrazu začneš k tomu športu inak pristupovať. 90% ľudí 2 týždne pred súťažou je na každom tréningu a 2 mesiace ich nevidíš, vieš. A proste tie 2 týždne druhú makajú, snažia sa tam nehať proste všetko a teraz prídu na tú súťaž a dajme tomu, keď musia chudnúť, vyskúšajú si tú dietu. Hej, akože ja ich netlačím, že aby chudli, ale pokiaľ má chalan, ja neviem, 79 kg, tak ho do 77 natlačím, vieš. Poviem mu hneď, že chceš mať silných superov, väčších od teba, alebo chceš mať vyrovnaných superov. Tak si 2 kg schudneš a už zrazu sa stretne aj s tou vecou, s tou stravou, vieš, ktorá patrí k tomu športu. Však každý športovec by mal mať aspoň nejakú tú stravu, vieš, nejakú dobrú, aby je to predsa len palivo toho tela. A presne s týmto sa stretnú a tam si naozaj okusia, o čom ten šport je. Jo, to je dobrý, áno, úplne souhlas. A teďko teda ešte tvoje BJJ grappling cesta. Kdy si začal ako nejak, řeknu, ako cíleně si řekl, OK, tak poďme tým grapplingem a ja sa tým chci zlepšovať a začnu jezdiť na turnaje a dejme tomu, chtěl bych nějak získat nějaký technický stupeň, nebo prostě v tom sportu posouvat. Byl nějaký takový bod, nebo to prostě vyplynulo celý zase? Ako by ono to išlo ruka v ruke s tým MMA-kom,
lebo mi to bolo, akože tá zem mi bola strašne blízka. Ja ako som spomínal, že som začal chodiť do tej Nitry na tréningy, tak tam som zrazu prišiel a bol tam Matúš Arpáš, ktorý mal blue belt, Vojto mal vtedy, myslím, purple belt, Buddy tiež. No a chcel som proste stúpať vyššie k ním, dostával som od nich väčšinou biedu a chcel som sa v tom zlepšovať. No a vlastne aj s tým MMA-kom mojim to tak bolo, tak zvláštne to končilo, lebo posledné dva zápasy, ktoré som mal mať, sa mi zrušili. Jeden sa mi zrušil skrz to, že mal byť na Ukrajine a to bolo celé zvláštne, celé okolo toho. Tak som sa vykašľal na to, dokonca som absolvoval aj tréningový kemp v SBG Dublin kvôli tomu zápasu a sa to zrušilo. Potom ďalší zápas, čo som mal mať, tak som sa zranil, takže začalo mi to tak ukazovať, že asi nemám istou cestou, vieš, ja dosť si potrpím na takéto veci, že keď mi niečo ukazuje, že tam to asi nemá byť, tak ja tomu uverím a proste nechám veci tak, aby boli tak, ako majú byť, vieš, a keď proste nemám zápasiť MMA, tak okej. A keď zrazu idem jitsu a ide mi to lepšie a cítim sa v tom prostredí lepšie aj v tej komunite, tak som začal ísť viacej jitsu, začalo ma to viacej naplňať, MMA-ko mi bolo už celkom šumafuk. Ako fakt, že ma to, že postupom času, ako som veľa zápasil jitsu, že bolo tých turnajov viac, tak ma to MMA-ko úplne prestalo lákať. Že už to nebolo, už to nebol pre mňa taký challenge. Vieš, že ja potrebujem v živote také challenge, že proste furt nejaký cieľ, nejakú metu a už to MMA-ko proste pre mňa meta nebola. OK, jasne. No a tam som vlastne začal s tým jitsu a no ten vývoj toho, tých stupňov z toho, ako som sa dostával zo začiatočníkov do pokročilých, alebo ako som išiel tými opaskami, tak tam to bolo tiež také, že proste vyhral som turnaj v začiatočníkoch, okej, idem skúsiť pokročilých. Hej? A popri tom som nemusel ísť do tých ešte pokročilých, ale ja som išiel. A prišiel som do pokročilých, vyhral som tam zlato, hej, možno po nejakých dvoch, troch turnajoch, kde som zobral bronz, striebro, ale akože už na začiatku som bol schopný brať medaile na turnajoch, ale vyhral som zlato a hovorím si, okej, ideme expertov. Išiel som expertov vlastne s blue beltom, myslím, že som mal vtedy blue belt oficiálne, takže už expertov som zapasil ako blue belt, čak ja v podstate na prvých ADCC trials, čo boli, tak som bol ako blue belt. A to som bol, to vtedy bola iba 16-ková pyramída, dnes keď ideš na trials, tak tam máš, poviem príklad, 70 ľudí v kategórii, vtedy to bola len 16-ková pyramída, kvalifikácia na ADCC Worlds a bol som tam ja blue belt a same hnedé čierne pasy, že väčšina čiernych pasov. Takže to bolo taká zaujímavá skúsenosť pre mňa, aj som sa stretol trošku s realitou, lebo bol tam ten skill trošku inde, ale takto som postupoval a poviem ti na rovinu, že oveľa viacej mám zápasov v elite, ako som mal v začiatočníkoch a pokročilých, že som to dosť som to preskočil, ale myslím si, že svojím spôsobom mi to aj pomohlo, lebo v jitsu aj v grapplingu je strašne dôležité zvyknúť si na tú úroveň zápasenia, hej, že keď ty dlho zápasíš nejakých pokročilých a zrazu skočí, a zápasíš ich aj dlho, tak vždy, keď pôjdeš do tej elity, tak je to pre teba taký skok. Že cítiš zrazu inak zápasia tí ľudia. Sú tam samozrejme aj iné techniky povolené, iný čas je tam, ale aj iní sú tí ľudia, sú takí dravejší, vieš, už predsa len sú to... Je to najlepší, co je, no. Áno, áno. A možno to, že ja som skôr začal v tej elite, ako by som mohol, mi pomohlo, že som sa v tej elite dostal vyššie ako možno niektorí ostatní. Hej? A takisto aj som si to všimol aj na chalanoch, ktorí podo mnou trénovali, napríklad Nino Ondris. Je veľmi šikovný chalanisko, on teraz na trial skončil v prvej osmičke, čo je brutálny úspech. No a on tiež mal v pokročilých možno dva turnaje a potom sme ho šupli do elity a v tej elite si zvykol zápasiť a dneska je schopný tam robiť výsledky. Proste on je schopný, teraz má oficiálne purple belt, ale myslím, že svojho prvého black belta ulovil ako blue belt. A ja tiež takisto, ako, myslím, že ako neviem, či blue alebo purple som už proste bol schopný, že som porážal tie black belty, len kvôli tomu, že som si zvykol na tú úroveň. Že už som si ich nedemonizoval, lebo som s nimi mal odzapasené. Lebo ja som chodil do Poľska a prišiel som do Poľska a tam som proste išiel kategóriu purple, brown, black a teraz zrazu máš 4-5 zápasov už s black beltami naozaj dobrými. Už ťa môže viac prekvapiť, vieš. Už proste si na to zvyknutý a už inak zápasíš, už nemáš v hlave tie demony, ale už ideš tam a robíš to, čo máš rád. Hej, už proste je to uvoľnenie také väčšie. Myslíš, že to môže niekoho jako spáliť, tenhle ten prístup? Že evidentne vy oba dva ste lidi, co ten drive mají a neměli problém vlastne tam chviličku bejt, ako že dostávali. Samozrejme, tak to je, když tu změnu uděláš. Halo. A že niektorí lidi to môže proste zlomiť? Môže, samozrejme, že to môže zlomiť ľudí. To je všetko len o tom prístupe, o tom, čo od toho športu chceš. Pozri sa, jak si vytrvalý,
vieš veľmi dobre aj ty, ako zápasník, že v podstate veľakrát musíš niečo opakovať, aby si sa to naučil. Musíš veľakrát, ja neviem, chodiť na turnaj, aby si bol schopný ho vyhrať. Len malé percento ľudí dokáže vyhrať na prvýkrát nejaký turnaj. Väčšina ľudí, výjimky a možná spíš náhody a šťastie. Takže takto to musíš brať, musíš ten šport brať ako určitý proces. Hm. Ako tu dostať sa k tej výhre, že je tam nejaká cesta. No a keď sa ti to podarí pochopiť, tak toto už není problém. Hej, ja to takisto robím napríklad aj s organizáciami alebo s turnajmi, kde zapasím. Hej, prišiel som prvýkrát na trialsy a predtým som vyhral, čo v elite som vyhral nejaké 3-4 lokálne turnaje u nás a zrazu prídeš na trialsy a tam sa stretneš s úplne inou dimenziou zápasenia, vieš. A potom si tak povieš, že kurník, čo mám urobiť preto, aby som bol schopný vyhrávať na tých trialsoch? No nič, tak musím zvýšiť úroveň turnajov. Tak som sa vyberal pomaly každý mesiac do Poľska, na najväčšie turnaje v Poľsku, kde som prišiel, alebo prišli sme, išli sme 5-6, povypadávali sme v prvých kolách a išli sme domov 8 hodín naspäť. A nezobral si ani placku, nič. No ale vieš, chodil si tam častejšie a už zrazu si zvykol na to, že sú, dajme tomu, poviem príklad, že idú agresívnejšie, že tie zápasy sú také, že proste musíš v nich nehať všetko. A zrazu si zobral jednu medailu, druhú, zrazu si vyhral majstrovstvá Poľska a hovoríš si, OK, dá sa to, hej. A to isté potom, hej, v Poľsku vyhral som majstrovstvá Poľska a hovorím si, dobre, poďme skúšať ďalej, OK, IBJJF. Šiel som na IBJJF, prvé turnaje, to bolo utrpenie pre mňa. Ja som bol už zvyknutý pomerne často vyhrávať, že proste keď som prišiel na turnaj, tak väčšinou som na turnaji zobral medailu a zrazu som prišiel na nejaký London Open a vysekali ma tam v prvom zápase. Pretože si prišiel do kategórie hnedých opaskov a zrazu si tam mal, poviem príklad, ja neviem, nemal si tam veľa ľudí, mal si tam 8-10 ľudí, ale keď si si ich rozklikol, tak si videl, že ten je národný šampión Norska, ten je národný šampión Nemecka, ten to, vieš, a už si zápasil v podstate s ľuďmi, ktorí sú akoby topky v tých svojich krajinách, čiže zase nová úroveň. A teraz, jak si chceš zvyknúť na tú úroveň, že zápasíš reálne, že všetci sú šampióni? Len tak, že s nimi budeš zápasiť, takže chodíš aj BJJF. A vlastne robím to tak dodnes. Jasne. Jak dlho byla třeba ta fáze toho Polska? Když jsi na Slovensku to šlo, řekl jsi, že hráváš a začal jsi jezdit Polsko, jak dlouho ti trvalo, než se tam dokázalo vzít ty placky? Kolik to bylo třeba jako výjezdu? Vieš čo, myslím, že prvý rok som mal taký ťažký, že fakt, že tých medailí bolo veľmi málo a že keď som zobral, tak väčšinou skôr na tých menších lokálnych turnajoch, ale celkovo som tam chodil súťažiť asi 4 roky. A za tie 4 roky sa mi podarilo urobiť placku zo všetkých veľkých turnajov. Plus vlastne posledný turnaj, ktorý som zápasil v Poľsku, boli mistrovství Poľska v Brambeltoch. Tam som vyhral zlato a vlastne to mi tak povedalo, že OK, v tých Brambeltoch je to dobré, môžem ísť skúsiť do sveta ďalej. Hezky, hezky, pekne. A když říkáš 4 roky, kolikrát za rok ste mal turnaj? Väčšinou som chodil zápasiť vždy raz do mesiaca, okay. Plus cez leto býval výpadok, hej, že tam ten... A třeba 8 turnajov za rok, to bolo, no, júl, august som mával vypustený, ale akože tých 6 až 8 turnajov som sa snažil buchnúť do roka, plus ešte niekedy tie zimné mesiace, hej, tam keď sú Vianoce v decembri, tak nejdeš na turnaj, radšej si dáš prípravu. Jasne. Čiže tých 6 až 8 turnajov som zvykol buchnúť. Ale akože nebolo to, že úplne len do Poľska, že proste keď bolo dobré ADCC v Maďarsku, tak som aj tam išiel. Jasne. Aj keď na Slovensku bol nejaký dobrý turnaj, tak som ešte išiel pozápasiť, ale primárne som jazdil to Poľsko. Pekne, že to je nejaký třeba 30 turnajov, než sa ako posuneš o jeden level a řekneš si, OK, poďme, aj IBJJF. No, ako poviem ti na rovinu, to s čím som sa stretol na IBJJF, tak trošku ľutujem, že som nezačal už na nižších opaskoch tam. Jo, to je druhá cesta, jasne. No, lebo ja som to nevedel, vieš, ja zase nemám trénera, nemal kto prísť a povedať mi, OK, tak to je to lepšie, proste všetko som si hľadal sám, vieš, prišiel som na trials a teraz pozriem na tých trialsoch, ja som vždy bol taký analizátor, že ja si rád analyzujem, rád si robím rôzne, ja neviem, ty vole, grafy a takto, vieš, ako čo funguje a toto. Ako fakt je to taká moja cesta, že kurník, ako spravíš skill, vieš, tak musíš si vyberať najväčšiu percentuálnu šancu, že ako môžeš spraviť ten skill, alebo ja neviem, ako môžeš vyhrať trials, hej, tak pozrieš si 4 najlepších a pozrieš, kde zápasia, čo vyhrávajú, skade sú, vieš, aby si videl tak trošku ich cestu, hľadaš v tom nejakú spojitosť,
a podľa toho ideš. A ja keď si pozriem štyroch... To skočí, mňa hrozne baví, jak tí lidi z toho jitsu. Sú proste fakt v tej hlave, vy ste trošku iní. Proste ja si nemôžu pomôcť. Áno, je to tak, pozri. Teraz sa pozriem na tých štyroch prvých, alebo ja neviem, ja som si zvykol aj takú tú prvú osmičku pozerať. Pozriem na nich a oni všetci chodia aj BJJF, proste, tak musím chodiť aj BJJF. Začal som chodiť aj BJJF a chalanov, čo mám na trials, tak s nimi zápasím pomaly každé 2 mesiace, vieš. Yep. A zvykám si na to a už som schopný ich porážať, vieš. A toto je pre mňa dôležité. Napríklad minulý rok som išiel v finále Europeans v Ríme s chalanom, ktorý skončil druhý na trials, ktorý v Las Vegas vyhral Worlds, hej. Mm-hmm. Proste... takéto zápasy, vieš. A to je presne to, čím si ty zvykneš na tú úroveň. Lenže zápasíš s tými ľuďmi. Lebo pokiaľ ty sa tu budeš byť medzi sebou, my sa tu všetci poznáme na československej scéne a budeme tu zápasiť medzi sebou, tak potom ako môžeme chcieť porážať tých najlepších na svete? Alebo najlepších v Európe? Jasne, to je to ťažké, no. Mm-hmm. Je to veľký skok. A ešte, když sme sa videli naposled u zápasu Mary Shormový, tak si nějak zmínil, že si zápasil primárně nogy a že poslední době začínají zápasit i gy mnohem víc. Jak máš tuhle tu cestu hozenou? No, já jsem zápasil gyčko ještě na Blue Beltoch, tam jsem si chcel vyskúšať pár turnajov. Potom vlastně na Purple Belte jsem vůbec nezápasil gyčko, lebo tedy byla taká moda, že a keď chceš zápasiť primárne nogy, takže choď nogy, vieš, že proste venuj sa tomu. Ja som to tak zobral, okej, nechodil som vôbec gyčko, ani som to netrénoval, nič. No ale zrazu som prišiel na turnaje v Brown Beltoch, alebo ja neviem, prišiel som aj na turnaje v Purple Beltoch a išiel som s gičkarom. Sakra, ten bol dobrý, vieš, bol tesný, bol silný. Hovorím si, OK, tak bol len proste dobrý. Išiel som s ďalším gičkarom a zase ťažký zápas a hovorím si, boha, to čo? A teraz zase pozrieš si, ja neviem, Tommy Langacker celú svoju, v podstate väčšinu svojej kariéry zapasil gičko. A zrazu prišiel do nogička a začal tam dominovať. Výborný. Hej. To isté Tainan Dalpra. Hej. A strašne veľa je takých príkladov. Dokonca aj Craig Jones bol gičkár. Hej. Je strašne veľa takých príkladov a hovorím si, tak potom asi nebude niečo, nebude úplne pravda to, že to gičko ti nedá nič do toho zápasu. A ja som to pocítil sám na sebe, lebo jak som dostal brown belt, tak som si toto uvedomil a začal som chodiť aj gičko. A mne to strašne pomohlo. Okay. Pomohlo mi to v trpezlivosti, pomohlo mi to v takej tej tesnosti a v gičku sú strašne ťažké zápasy. Ako tým, že je ťažké toho supera uloviť, je ťažké supera pásnuť, lebo keď ťa drží za to kimono, zviaže ťa, to trénie tam je úplne iné, jak v nogi, takže ono ti to dáva niečo, dáva ti to tú trpezlivosť, dáva ti to takú tú hrubú silu, takú inú, lebo po gičkovom zápase ja si neviem fľašu vody otvoriť, plne ruky zatavené, jak svinia. Takže toto mi... Myslím si, že keď chceš byť naozaj dobrý v nogi, že mal by si aj to gičko zapájať. Aha. Keď si turnaj buchneš, ja neviem, dva do roka, tak čo tým stratíš? Vieš, nič tým nestratíš, môže ti to len pridať. A teraz, posledné dva roky, už sa snažím chodiť aj gi aj nogi. Čiže aj teraz, keď som bol som v Miláne na IBJJF, tak som išiel aj gi aj nogi, lenže tam sa mi stala v gičku taká vec, šiel som v finále a vychytal som ako fakt vážne dobrého Brazílca. A chytil som ho za lapel a on bol tak strašne dynamický, že ako sa šklbol, tam mi zlomil dva prsty. Takže som nemohol nastúpiť do nogička. Dobre, a ešte som chcel nastúpiť, aj som si to tejpoval, ale strašne mi ruka dopukla celá. A nevedel som s tým už ani hýbať, tak som nenastúpil do nogička. No a potom som išiel Paris Open. Tam som takisto sa dal aj gi aj nogi. Ešte som mal dochrámané tie prsty. Zalepil som ich a zapasil som jednou rukou. A tak vieš, no, prispôsobil som sa. Okay. No a išiel som gičko. Tam sa mi podarilo, mal som dva zápasy, tam sa mi v prvom podarilo vyradiť Brazílca, s ktorým som mal potom nohy, strašne ťažký zápas, ale ako fakt bol dobrý. Tiež Brazílec, má medailu z Brazileiro, z IBJJF, akože tiež dobrý kompetitor. Podarilo sa mi ho poraziť a išiel som v finále s nejakým Angličanom, čo robí čisto lengičko od Rogera Gracieho. S ním som prehral a potom som išiel nogičko a tým nogičkom som takto prešiel. Ako fakt, že sa mi ľahko zápasilo. Okay. Že zrazu po tom gičku som bol taký rýchly, vieš, proste uvoľnený. A tam som vlastne vyhral zlato a myslím si, že práve tie gička mi pomáhajú v tom, aby som vedel akoby vyskylovať aj to nogy. Hezky, zajímavý point. A mám si, že ste ako to gíčko trošku ako vrací do tej popularity, pretože když začalo MMA, že jo, tak na začátku sa říkalo, musíš trénovať gi i nogi, aby si bol, dobrý v MMA. Pak niekto prišiel a řekl, hele, proč budeš trénovať gi, když proste zápasíš bez nej? A byl taký ako úparek toho gi, pretože najednou všichni šli nogi, že jo, pretože MMA a celý ten jako hype tohohle toho. A pomaličku sa asi vrací teda, no. A jestli ty jako z vlastní zkušenosti
dobrýho zápasníka, říkáš to samý, tak... Hej, akože ja som sa párkrát už aj, nie, že to není, že by som sa s niekým pochytil o tú tému, ale že diskutoval som s ľuďmi o tejto téme. A ja, pozri sa, ja nikomu nevyvraciam. Pokiaľ chce niekto robiť len nohy, nech robí nohy. Hlavne niekto to baví, to je to najdôležitejšie. Ale vieš, zase, ja... Keď ja si presne zanalizujem niečo a vidím, že tí ľudia, ktorí zápasia gi aj nogi, že sú proste dobrí v tom nogičku, tak prečo by som to ja nemohol vyskúšať? Vieš, všetko je to o tých pokusoch. Však to je celý náš vlastne ten život toho bojovníka je len o tom, že skúšaš. Takže to vyskúšam a pokiaľ mi to funguje, tak to robím. Keby mi to nefungovalo, tak proste to zavrhnem a idem si ďalej nejakou inou cestou. Ale vždy hľadáš tie cesty k tomu rýchlejšiemu progresu, lebo povedzme si na rovinu, v dnešnej dobe už není dôležité, či progresuješ, ale ako rýchlo. Vieš, je to tak. Lebo pozri sa, máš chlapcov, ktorí za 5 rokov sú schopní urobiť taký progres, jak ty robíš 10 rokov. Vieš. A musíš ty prísť na to, ako ty si schopný rýchlo napredovať. Lebo ak chceš vyhrávať tie turnaje, alebo chceš proste, máš nejaké ešte ambície, máš nejaké sny a vízie, tak musíš len na to prísť, že ako čo najrychlejšie vyrásť, lebo ten čas máme každý ovplyvnený. Zober, že ja si pamätám, keď som hovoril, ježiš, ešte mám pred sebou 10 rokov, to je ešte veľa to, a teraz si hovorím, no ty vole, už mám len nejakých 4-5 rokov pred sebou, v tých adultoch, lebo proste jedného dňa už nebudeš schopný ja už teraz, počujem, ja idem na European, ja som najstarší v kategórii, vieš, lebo ja idem adulty, akože mohol by som ísť Masters, čo by bola pre mňa aj hrateľnejšia kategória, že mal by som asi aj istú placku, ale ja proste mám rád tie challenge a chcem ja, ešte tie adulty, tak... hej, yes. Pokým som schopný ich porážať, tak tam budem chodiť. Yes. Akože keď už mi budú dávať biedu, tak už sa na to asi vyprdnem a budem si chodiť mastery a budem si trénovať a akože pôjde, vieš, ako neriešim to, čo povedia ľudia, skôr mi ide o samého seba, že akú ja mám emóciu z toho od zápasenia. No a ako je to tam cítiť, hej, že ja mám 35 rokov a že tam príde 22-ročný, ja neviem, Američan, Brazílec, ktorý má brown belt, ktorý má black belt. Takže keď má on teraz brown belt 22, kedy s tým športom asi začal, hej? Že začal s tým niekde v mladom veku a má akoby má ten cit pre tie techniky a ten timing úplne niekde inde, jak ja. Ja som ešte síce schopný ich na tú moju skúsenosť posekať, ale veľakrát sa stretnem s tým, že si hovorím, že ty vole, no, to čo je, ty kokos, sila, rýchlosť, reakcia, ty urobíš jeden pohyb, on už dva, vieš. Yes. Jak moc řešíš nejakú externe ešte kondici, sílu k tomu klasickému tréningu? Vieš čo, ja práve k tomuto pristupujem dosť poctivo, ako čo sa týka silového tréningu, tak na určitej úrovni je to veľakrát rozhodujúce. Ja viem, že v jitsu tradujú také už pre mňa trošku mýty, že nemusíš oné silovú, proste musíš byť technický a toto. Áno, no je to pekné, ale na určitej úrovni už sú všetci technickí. A tam veľakrát rozhoduje tá fyzická pripravenosť. Čiže ja zase vidím, ako trénujú ostatní. Každý má dobrú silovú prípravu. Hej? Čiže ja naozaj silovú prípravu nepodceňujem. Mám veľmi dobrého silovo-kondičného trénera, Marcel Sekereš, týmto ho pozdravujem. On je vyučený fyzioterapeut, plus má veľmi dobré skúsenosti so silovými tréningami. A hlavne, keď ja som s ním začínal, začínali sme, v podstate to bola naša, myslím, prvá silová príprava, tak on si preštudoval si práce oného Daru Stronga, takto vieš, a snažil sa to sledovať, prišiel, okúsil si tréningy grapplingu, normálne chodil ku mne na tréningy grapplingu a podľa toho on mi urobil zameranie tej silovej prípravy. Hej, že to nebolo halabala, ale bolo to zamerané na to, aby ja som vedel čo najlepšie preniesť silový tréning do toho môjho športu. Takže my máme teraz v podstate nastavenú silovú prípravu úplne dobre. Máme 6-týždňový silový cyklus, kde robíme hrubú silu. Momentálne, minulý týždeň som ho akurát dokončil, takže teraz som v plnke. No, takže máme 6-týždňový silový cyklus, kde sa venujeme základným cvikom, kde fakt sa snažíme ísť do vysokých váh. Plus on tým, že je fyzioterapeut, tak sa vždy pozerá aj na to, že ako som na tom s rôznymi cvikmi, či som schopný, či moje telo mi dovolí robiť tie cviky. Alebo bol taký príklad, hej, že veľkú časť sezóny silovej som robieval Zercher drepy. Jasne. Lenže už som bol na tých Zercher drepoch tak, že keď som si už začal nakladať vyššiu váhu, že dajme tomu, že som
som mal ísť 110-120 s mojou váhou, tak už ma pri tom bolieval chrbát. Tak som mu to povedal, že OK, že už ma pri tej vyššej váhe, že už cítim chrbát, a on OK, aby sme nešli na úkor techniky a že aby sme sa nezranili, tak to nahradíme bulharskými drepmi. Yes. Kde v podstate dáš na seba nižšiu váhu, ale tiež presne využívaš ten potenciál. Takže toto sa mi páči, že sa s ním dá komunikovať a že všetko robíme tak, aby ten silový tréning mi čo najviac dal a čo najmenej zobral. Hej. No. Plus ešte máme, robíme rôzne špecifické cvičenia na moje nejaké slabiny a tak. A fakt máme 6 týždňový silový cyklus a hneď ako mi začne sezóna, tak máme tréningový plán udržiavacej sily. Mm-hmm. To mám vlastne po zvyšok sezóny. Yes. S tým, že chodím cvičiť dvakrát do týždňa. Dvakrát do týždňa okay. Mám silový tréning. Hm. A když máš tu 6-týdenní silovou přípravu ako tu, tak chodíš taky dvakrát týdně nebo častěji? Dvakrát do týždňa. Vždy dvakrát. Vždy dvakrát do týždňa. Myslím si, že už viac je kontraproduktívne, že už ti to dosť nabúrava tvoje tréningy vlastne. No jasne, to dáva smysl. Ako. No, že tých dvakrát do týždňa, predtým sme chodievali, že raz do týždňa, to sme zistili, že že zvládneme aj dva. Takže okay. Sme dali dva. Okay. Takže teraz vlastne dvakrát do týždňa mám silový tréning, plus ešte v podstate aj grappling je veľakrát silový tréning. To samozrejme je, to ako tam ďalšie silové trolo. Áno, áno, takže a ja ešte mám strašne rád tie gymnastické kruhy, čiže ja si dávam ešte to pomimo. Plus pomimo ešte gymnastické kruhy, veľakrát po tréningu sa na hrazdu zakvačím, keď mám ešte nejakú energiu, aby som ju do seba dostal. Úplne, no. Hezky, hezky, hezky. A kolik máš svojich tréningů, akože grapplerských teda, v týdnu? Vieš čo, celkovo mám 10 tréningov, vždy mávam tréningy, takže mám ráno a po obede, s tým, že rozlišuje sa to časom. Že niekedy mám, ráno mám hodinu tréning, dajme tomu mám hodinu drill, čisto drill, že do obedné tréningy až tak moc nehrotím, až kým nie som na nejakom sústredení, ale do obedné tréningy mám výlučne buď na drill, alebo na silový tréning. Hmm. Čiže ráno chodievame, dáme sa dokopy dvaja, traja a chodíme len opakovať techniky. Yes. Prídem do gymu a hodinu a pol. Riešime techniky. Večerné tréningy, tie sa snažím mávať tak 3 hodiny. Akože fakt 3-hodinový tréning. Ja chodievam normálny tréning, skupinový, či je to kompetitorský, alebo je to verejný, nám začína vždy o 5:30 večer. Ja chodievam už o 4:30, s tým, že tú prvú hodinu, no ešte, chodievam už o 4:00. O 4:00 si dávam si tak, že si dávam akoby kompenzačné cvičenia, mávam pár cvikov z jogy, pár cvikov z fyzio, to mám cca 20-30 minút, aby som to telo v podstate pripravil na ten výkon, plus vykompenzoval nejaké tie pohyby. Potom mám hodinu špecifický tréning zameraný na drill, ktorý potrebujem, že ja neviem, poviem príklad, učím sa pasovať, hej, tak si zoberiem niekoho z mojich chalanov a poviem mu, keď hráš open guard a snaž sa, ja neviem, teraz šlapať na 60%. Keď na 60% mi robí odpor, ja sa dostanem do určitej pozícii, vrátim sa naspäť a idem znova. A takto si robím špecifické sparingy a niekedy robíme aj zmenu, už keď som veľmi prepálený, tak iba opakujeme, iba drillujeme, že si zoberiem pozíciu a poviem mu, OK, ty mi budeš reagovať, takto ja budem na to reagovať. A toto robíme hodinu v kuse. A potom mám vlastne verejný alebo kompetitorský tréning, kde vlastne aj vediem, kde je normálne rozcvička, všetko s tým, že na záver sú sparingy. A to cca tak 3 hodiny, no, trvá. Plus ešte mám svoj študijný čas. Ty kráso, to je hodne. No, ešte mávam svoj študijný čas, ten tiež rátam do tréningu. Ten mávam väčšinou od tej 3. do tej 4. niekedy od 2:30, kde vlastne študujem videá, študujem inštruktáže, ale snažím sa dodržiavať tak 1 až 2 hodiny denne študijný čas. Že pozerám zápasy, pretáčam si, hľadám v tom nejaké detaily a tak. Plus teraz inštruktáže. Niekedy si idem dosť veľa inštruktážky. Napríklad teraz sledujem perfektnú inštruktážku od Josefa Chena High Dry Pod Passing, mm-hmm. lebo sme to robili na Lego Campe, tam bol aj ten Josef Chen a sa mi to celkom zalobilo, tak si to idem a niekedy iba pozerám zápasy alebo sparingy. OK. A kdy stíháš třeba jako jíst nebo bej doma? Vieš čo to? Ono sa to dá sklbiť, lebo tak raňajky ja napríklad nemám, hej, tak ja väčšinou fastujem. Ale teraz mali sme taký workshop s doktorkou Piatrikovou, ktorá sa venuje olympijským športovcom a hlavne rieši im životosprávu. Aha. A takto. A ona mi povedala, ona taká s takými smutnými očami, keď ja som jej povedal, že fasting, lebo to už není až tak moderné, že medzi tými športovcami Aha. oni proste strašne veľa, že musí cukrovať a neviem Aha. čo, proste lebo tej energie ide veľa preč. Tak ona ma nahovorila, že proteínové mliečka na ráno. Tak teraz si dávam ráno, si dám proteínové mliečko.
také rajo predávajú, aha, akože je to fajn, tak to si dám ráno a potom mám vlastne až obed. To mám väčšinou, že ráno si dám mliečko, malého zanesiem teraz už do školy, zanesiem ho do školy, idem, porobím si tréningy, manželka je v robote. Hm. Na obed chodím väčšinou k svokrovcom, svokra varí, lebo je doma na dôchodku, takže yes, idem k svokrovcom na obed, potom idem pre malého zase do školy, vrátime sa domov, doma si dám chill, malý porobí úlohy, hm, alebo čo, pohrá sa a ja si zdriemnem väčšinou na nejakú hodinku, yes, aspoň. Potom mám, ja neviem, hodinku, ten študijný čas, niekedy stíham dve, niekedy hodinku a pol. Potom mám tréningy a večer sme vlastne všetci doma spolu. A víkendy som na súťažiach. Masakr. Toto je, akože tie víkendy, tie ma najviac zabíjajú, lebo niekedy si uvedomím, že dva mesiace som v kuse každý víkend na súťažiach. Ale snažím sa to nejako akože vykompenzovať, že veľakrát si spravím, dajme tomu, keď nemám nejakú súťaž alebo niečo, tak si spravím voľnejšie do obedia, po obedia si spravím voľnejšie, idem s malým. Teraz sme mali celé leto takú zabavku, chodili sme si hádzať na kôš. Yes. A akože snažím sa venovať, napríklad manželka so mnou chodí veľa na súťaže, že ja tým, že nemám kouča a že moja žienka je tiež zápasnička, tiež brown belt BJJ, tak ona dosť sleduje tú scénu, vníma to, vidí aj mňa, ako vidí, ako vidí ma pri tréningu, takže mi vie dosť dobre pomôcť. Takže tento rok Miláno, aj Paríž absolvovala so mnou, v podstate aj minulý rok Rím, kde sa mi podaril zatiaľ môj najväčší úspech, tak tam tiež bola so mnou, teraz tiež so mnou pôjde do Ríma. Takže my si aj takéto výlety s tým spravíme. No, to je ský. No jasné, to je super. Super. Mazec, ty brud. Toto jako fakt jedeš na hodně, hodně, hodně vysoký úrovni, ještě víš, než jsem si myslel, protože tohle je jako fakt úplně full, víc už to nejde. Musím. No, já si furt myslím, že by to ještě dačo išlo. Já si už maximálně jako optimalizovat, ale jako víc už tam to přidat nemůžeš. Už by si víš čo, trošku jsem zredukoval turnaje. Vždy, kedy to bolo už na mňa, jak sme sa bavili, že 6 až 8 turnajov, tak to bolo na mňa moc. A cítil som, že nie som schopný konštantne podávať výkony, keď dávam toľko to veľa turnajov. A keď som mal aj nejaké zranenie a poviem príklad, že som sa musel stopnúť na pár mesiacov a potom začal trénovať a že som dal turnaj po dlhšej dobe, tak som mal aj taký väčší drive, aj lepšie sa mi pripravovalo, aj na tých súťažiach som mal lepšie výsledky. Takže teraz som to začal aj tak robiť, že tých turnajov je menej. Napríklad tento rok som plánoval nejakých 4-5 turnajov, no možno aj 6, ale niektoré mi prekazili zranenia. Zatiaľ mám 2 turnaje za sebou a ešte určite chcem 2 do konca roka stihnúť. To by mi možno stačilo. A on teda vás myslí, ako skúsenosť už máš velikánskou, akože zápasovou, takže jestli tam bude o jeden mín nebo víc, vlastne je to tak, nehraje roli. Je to tak, ja už, ja to rád teraz hovorím, že vieš, ako sa u nás hovorí, že keď náhodou, že prehráš, máš dobrú skúsenosť. Ja už hovorím, že ty vole, ja už som toľko skúseností nazbieral, počujem, a že ja už teraz chodím vyhrávať a proste keď idem na turnaj, tak ja tam idem vyhrať, ja už nejdem zbierať skúsenosti. Čiže ja už tam idem na istotu. No. Máš to spočítaný, koľko máš zápasu? Vieš čo, okolo 300 ich mám. Okolo 300. Plus ešte tie MMA zápasy, tam ich mám nejakých 23 MMA zápasov, v boxe 3, v K1 som mal jeden zápas. Ale okolo 300 by to malo byť, neviem. Ja som to raz skúsil počítať, lebo ono, keď si to nezapisuješ od začiatku, tak to sa stratíš. A skúšal som si to počítať a furt som prišiel, bože, veď tam som mal ešte toľko zápasov. Ježiš, veď tam sa mi nepodarilo vyhrať medailu, tam som mal 4 zápasy, vieš, a proste. Takže ťažko je to spočítať, ale tak kolo 300 ich bude určite. Kotel, jasne. A co mňa určite zajímá, tak je to cestování za tréningem, protože si byl na spoustě zajímavých míst. A co bolo najzajímavější? Vieš čo, nedá sa povedať, že čo bolo najzaujímavejšie, lebo všade niečo nájdeš. Mm-hmm. Všade nájdeš niečo. Ja nechodím už moc na kempy, na také, kde by som nemal takú chuť stretnúť niekoho populárneho, alebo respektíve nejakú svetovú hviezdu, že už fakt, že vyberám si tie kempy, lebo predsa len toho času je menej. Takedy som chodil random na všetky kempy, ktoré proste boli, ale teraz už, jak toho času menej, tak sa snažím fakt, že si vyberať. A ja neviem, no najväčší zážitok bolo pre mňa asi to Írsko, lebo to boli také moje prvé kempy, kde som sa stretol s takouto vážnou svetovou špičkou, že proste prídeš na tréning a si zrazu v skupine, v competitor class, kde máš, ty vole, Conora McGregora na tréningu, Gunnera Nelsona, Ryan Hall tam vtedy bol, Artem Lobov, Paddy Holohan a všetci títo, čo zapasia alebo zapasili v UFC, Bellatore. Takže to boli asi také najväčšie zážitky a úplne najlepšie, čo na tom bolo, že som zistil, že sú to normálni v pohode ľudia.
to tak bývá. A jak sa dostaneš na takovýhle kemp? Protože tam ako nemôžeš přijít z ulice a zaklepať, říct, hele, ja jdu sa vám trénovať, že jo? To nejde. No, my sme takto prišli do Írska s kamarátom, sme sa vybrali, lebo my sme si vtedy strašne išli Conora McGregora, nie? A my sme sa proste vybrali, že najprv som im tam písal mail, oni mi odpísali, že stačí prísť akože na tréningy podľa rozpisu tréningového a my, že OK. Prišli sme na nejaký tréning, kde boli nejaký, ja neviem, či to boli pokročili alebo čo. Proste prvý tréning MMA, čo tam bol. No a ten viedol zrovna Artem Lobov. No a my boli tam na konci sparingy a my sme ich s kamošom vysekali, lebo tak obidvaja už sme mali celkom hodné skúsenosti oproti ostatným tam, čo boli na tréningu. A sme ich tam vysekali a potom ten Artem Lobov sa pridal k nám, nie? Že tak išli sme stenu zápasiť a ja som ho tam nahádzal vtedy. Akože sa mi ho podarilo zhodiť, skontrolovať a zobrať mu bag a toto. A on taký sa nás začal pýtať, že čo sme, kto sme, tak sme mu povedali, že odkiaľ sme, že máme akože už nejaké zápasy a toto. A on nás sám poslal za Johnom Kavanahom, že je v kancelárii a že máme od neho vypýtať rozpis a máme prísť na competition class. Super. Lebo tie nikde neboli písané. A tak sme sa vlastne úplne random dostali a to po prvom tréningu. Prvý deň, čo sme tam boli, na druhý deň ráno už sme trénovali s kompetitormi. Hezky. Takže väčšinou je to o tom, že prídeš tam a ukážeš sa, vieš, že ukážeš, že máš nejaké schopnosti a oni pokiaľ to zbadajú a uvidia, že im tam, dajme tomu, sedíš viacej do toho competition class, že im vieš, dajme tomu, pomôcť pripraviť alebo v príprave tých zápasníkov, tak ťa tam zoberú. No samozrejme, to každý potrebuje a chce, že? Áno, áno, áno. Víš sám, ešte príde do klubu niekto kvalitní, tak jasné, je to skvelý prínos. Je to, je to skvelý prínos. Najviac, ako si to... Ako, najviac, čo som zažil, že, keď, že si to ten klub váži, je asi v Next Gene v Anglicku. Mm-hmm. My sme tam prišli na prvé tréningy, na ten competition class, my sme si to vlastne zistili, že kedy to tam je a oni od nás napríklad nechceli peniaze vôbec za tréning. Mm-hmm. Oni vraveli, že pokiaľ budeme chodiť na competition class, tak máme zadarmo všetky tréningy. Hezky. A plus ešte, myslím, že neviem, či to bolo na, hneď prvý deň alebo druhý, tak prišiel za nami oni, Paddy Pimblett, aj s Molly McCann a hovorili nám, no akože sa zoznamovali s nami a hovorili nám, že na budúce, keď prídete, tak nám dajte vedieť, že poriešime vám aj nejaké ubytko a že môžeme potom aj nejakú stravu a tak. Takže my vlastne na ďalší kemp, keď sme tam išli s Veronikou Smolkovou, keď vlastne sa pripravovala, myslím, že to bolo... Teraz už neviem, či to bolo na zápas asi na PML-ku, hej, na PML-ku, tak sme tam boli na 10 dní na prípravu a vtedy nám oni zabezpečili všetko. My sme tam prišli, oni nám zajednali hotel, čiže my sme mali od nich preplatený hotel. A to som bol prekvapený, lebo čakal som tak v Anglicku, keď si riešiš ubytko a ešte v Liverpoole, tak čakáš ho, čo vieš. Ale akože boli sme na to pripravení a zrazu ti oni taxikár zastane pred hotelom a hovoríš si, čo si blázen. Jasne. Prídeme tam a že máme rezerváciu, akože nám molí McCann, že hej. OK, tak nám všetko preplatili, plus Paddy Pimblett, oni tam majú tam takého sponzora, ktorý akoby tej súťažnej skupine nosí aj jedlo stále. Vždy ráno, tak v polovici tréningu toho súťažného, tak príde týpek s plnými igelitkami jedla a tam majú nakrabičkované jedlo. No a Paddy Pimblett prišiel, doniesol aj nám jedlo, vieš. Doniesol taký guláš, ako fajné to bolo, plus druhé, vieš. A úplne v pohode, fakt ako takýto prístup som asi ešte nikdy nezažil. Ešte v London Grapple bolo fajn. Tam tiež od nás nechceli nič, my sme prišli platiť na one, na recepciu a prišiel za nami Roznikol, že nie, že vy ste hostia, že nemusíte nič platiť, že zajtra príďte na one, na competition class a pohode. To je pěkný, že standardne, když niekam jedeš, tak si nech nejlevnější ubytování, jíš tam kebab, protože na to nemáš prachy. Ty vole, a zaplatíš minimálne 100 euro za tréningy na 5 dní, minimálne ako. Ako toto sa mi naozaj tam páčilo, preto vlastne my do toho Next Genu aj chodíme. Teraz tam mám chalana na príprave, išiel tam na mesiac. Akurát sa bije každý deň s Paddym Pimblettom. Super. Aj fotky posielal stade. Takže my teraz vlastne chceme akoby pravidelne navštevovať ten Next Gen. Fakt sú tam perfektní. Máte ako tak nastavený vztahy, no, tak to je skvelý. No, aj tí tréneri sú úplne superní. A veľa sa tam strašne jitsu trénuje, čo mne sedí. Že tam máš v podstate 80-20 jitsu a postoj. Okay. Ale to bolo tak aj v SBG, jo. Čo by si povedal, že postojári a toto a zrazu prídeš tam a tam sa furt trénuje zem. Zajímavý. A když srovnáš ty tréningy, řekněme teda v Irsku, že asi byly něčím podobný a v Česku na Slovensku, pro nějaký srovnání určitě máš, vidíš tam nějaký zásadní rozdíl? No tak v prvom rade si musíš uvedomiť, že keď si išiel do SBG, tak si mal na... jednej klase pomaly 10 zápasníkov UFC, jasne. Čiže je ťažké to porovnávať, ale prvá vec, čo ma zaujala v Írsku, že tie tréningy neboli tak intenzívne, neboli také tvrdé. Že u nás v tej dobe, keď ja som prvýkrát začal chodiť do Írska,
tak som mal samozrejme skúsenosti, bol som vo Fed na tréningu, bol som proste na Slovensku asi skoro všade som bol na tréningu. A zrazu si prišiel do toho Írska a tie tréningy neboli také tvrdé, že oni viacej chceli, aby si išiel proste ľahko, aby si išiel tak drillovo, že ja neviem, keď išli nejaké sa pozičné sparingy, tak si sa pri nich tak nevytavil, jak tu. Hej, že tu proste veľakrát tí ľudia to hrotili až do takých situácií, že ja neviem, povie ti tréner, že ho od steny máš otrhnúť a hodiť na lopatky a tam je koniec, nie? Postaví sa a ide ďalší. Tu keď ťa niekto hodil, tak ešte pokračoval, ešte pár úderov dal, ešte ti back cel brať, uškrtiť ťa, upáčiť. A tam proste nie, tam tí ľudia boli tak naučení, že oni mali nejakú úlohu a keď ju splnil, tak išiel stade dole, vieš. A tým v podstate si sa ani nevyčerpával, viackrát si vyskúšal tú situáciu. Čiže tie tréningy boli také, mali väčší systém v tom a hlavne neboli také intenzívne, menej zranení. A to isté aj v tom Anglicku je tiež to tak. Tam oni, mne sa napríklad v Anglicku som bol strašne nadšený, keď som videl MMA kompetitorský tréning. Akože brutálne nadšený, že zase to bolo niečo nové. To bolo v tom next genu? Next gene. Mm-hmm. Lebo v Írsku akože tréningy perfektné, zamerané veľa na drill, veľa na situačné veci a tak. A teraz zrazu si prišiel do toho next genu a tam máš tréning ráno tak, že máš hodinu, máš striking do MMA. Máš tam kouča, primárne zameraného na ten striking, ktorý má ale Black Belt BJJ. Hej? OK, by the way. No, ktorý príde a ukazuje situácie. On sa postaví, zobere si dvoch nejakých dobrých, väčšinou tam bol jeden Cage Warriors šampión, druhý Cage Warriors šampión, ostatní tam z UFC, proste veľa strašne dobrých zápasníkov. Aha. A teraz oni idú, proste ťukajú, hej, ale skôr viac ako také tieňové, vieš, taký ľahký ako sparring. Uh-huh. A teraz on povie, že poviem príklad, ja neviem, tento, čo stojí na pravo, ja neviem, vyletí do mňa nejakým útokom predná zadná, ty na to zareaguješ tým, že ja neviem, že buď toho podbehneš, hodíš ho na zem, alebo ideš do strany a robíš útok zo strany, alebo zmeníš garde a ideš round kick na otvorenú stranu, vieš, a do takýchto drillov, že do takých situácií to tam zapájajú, oni to tam chvíľku ukazujú, všetko v tempe, všetko s pohybom a potom to idete drillovať všetci. A potom zase na to niečím naviaže, že oni strašne veľa, keď sme tam boli prvýkrát, tak robili so zmenou garde. Mm-hmm. Hej, že super, do mňa vyletí dvojkrytom a ja sa teraz otočím, zmením garde, podržím si ho prednou rukou, bum, idem round kick na telo, vrátim sa do svojho garde a ešte predná zadná, hej. Čiže všetko takéto situačné drily. Od cca polovice strikingu tam vždy prišiel ten hlavný tréner, to je Paul Rimmer, alebo myslím, že tak sa volá. No a on je tiež Black Belt BJJ. On mal na starosti zase druhú polovicu, ktorá bola na grappling do MMA zameraná. Čiže to bola ďalšia hodina. No a on tam tú pohoďku sledoval, ten striking, a potom krásne na to nadviazal tým grapplingom, že dobre, robili ste toto a toto a teraz ideme supera. Natlačím na stenu a potrebujem ho udržať, on si sadá, stavia, tak si ho potrebujem vychyliť. Akože fakt tá štruktúra bola tak perfektne, že neukazovali to tam sami tí tréneri, ale vždy si vybrali ľudí, a vždy oni to tam ukazovali a on to tam koučoval, hej, že on teraz urobí, ja neviem, urobí post svojou ľavou rukou pri klietke. Takže čo ja potrebujem je nadvihnúť svoje boky, aby som pustil ťažisko a zabrať jeho ruku, vieš, a proste perfektné, no veľmi sa mi to páčilo, tá štruktúra tých tréningov. Cool. Bezvadný. A ešte bývali pozičky na konci, pozičné sparingy. A to bývalo pár kôl, to bývalo nejaké iba 3-4 kola a potom vlastne už bol chill. Ale 2,5 hodiny si tam bol na rannom tréningu. No tím pádem, ale tá úroveň, jako ne úroveň, intenzita musí být prostě nižší, protože jak kdyby si jel pecky bomby od začátku, tak nevydržíš ten trénink, no, jasné, jako je dlouhý, že to dává smysl. A neudáš třeba během toho tréninku, mě to jako je sympatický tohle. Dává smysl. A nějaký úplně random ulítlý místo, kde tě to překvapilo zase jako opačně, buď to jako nějaká divná země, kde jsi byl, anebo něco takového. Ty vole, rozmýšľam. No akože aj ten Next Gen ma prekvapil v tom, že v akých podmienkach tam oni sú. Jo. Lebo to je, tak čakal by si, tak ono, oni, rozpráva sa, že je to najlepší gym v Anglicku. V podstate majú dosť veľa tých šampiónov tam a tak. A tam prídeš a tam je bordel všade. Tam proste nemajú sprchy. Hej. Okay. Tam... Ale tako tohle to som videl ako na západe, že to ako je nechci byť normální, ale oni to úplne neřeší. Oni sa proste prelíknú a jdou domů. No oni sa dá vlhčenými utierkami sa utrú a ja kúkam, že to vážne. To je ústý, okay. No. A toto som napríklad aj v Amerike zažil. Mm-hmm. V Memphise, keď sme boli, tak tam sme boli trénovať. A velikánsky gym, počom tam si mal asi 3 haly tam boli. Jedna hala bola čisto na jitsu. Druhá hala taká velikánska tam bol, že MMA stena, toto klietku veľkú tam mali takú ako v UFC, vieš, potom mŕtev riec, proste a to bolo také striking MMA. A teraz
po tréningu som prišiel za trénerom nejakým, čo tam bol na jitsu, a sa spýtam, že kde sú sprchy, a on taký zobral ma so sebou, zavedol ma do nejakej miestnosti, kde bola z umývadla natiahnutá hadica, taká, a že sa môžem, že ak chcem, že sa s tým môžem oplachnúť, a hovorím, dobre. A tá, akože fakt, že gym brutálne na úrovni, že aj pekný, všetko, vieš, a tak ako... Tak ja neviem, veľakrát ma veľa vecí prekvapilo, ale väčšinou, keď som išiel do gymov, tak som dopredu asi vedel, do čoho idem. Že nikdy to nebolo tak, že by som išiel niekde random. Yep. Ako, mal som taký pokus na Kanárskych, keď sme boli, prvýkrát som tam bol na súťaži a so ženou sme boli zase a sa nám tam strašne zalúbilo, aj lacno tam bolo, tak my sme prišli domov a hneď sme si tam zajednali dovolenku na leto. A išli sme tam a chcel som tam ísť niekde trénovať. No a hľadal som nejaký gym blízko, aby som nemusel ďaleko chodiť, ak bol som tam s rodinou, tak nebudem cestovať cez polku One Gran Canaria na tréning. A zrovna som stretol na pláži inštruktora surfov a mal na sebe tričko nejakej jiu-jitsu akadémie. Tak som sa mu prihovoril, že či trénuje jitsu, tak on videl, že mám karfioli, takže hneď vedel, že asi o čo mi ide. Tak sme sa tam debatili a on vravil, že má akože akadémiu a toto. A ja hovorím, že či by som mohol prísť, že on to má tu hneď blízko. A on, že no, že, a že čo mi povieš o sebe, vieš, že čo si, kto si, že aký máš belt a toto, hovorím, že no, že hnedý pás mám, že súťažím a takto, že takže pozri si môj Instagram, vieš, tak som mu dal Instagram, on si tak kukol a hovorí, vieš, my sme tak viac menej hobíci a toto, a že kimono viacej a takto, ja ti odporúčim lepší gym. Mi otvoril nejaký gym a už to si pozrel tie prvé fotky o tom veľký chlapiska, vieš, aby bolo vidno, že tam by som si dobre zatrénoval. Lenže bol ďaleko, tak som sa vykašľal na to a som nešiel trénovať. Takže to bolo taká skúsenosť. Tak mohol, ja som ho akože prehováral, že aspoň trošku sa poťahať, alebo kľudne ani sparing by som nemusel mať, stačilo, keby som prišiel na tréning, dá tam nejaké drily, techniky, tak aspoň niečo robím, vieš, ale on takto ma poslal. Neviem, aj som uvravil, že však pohode, vieš, ak ja není som dilino, že budem sa tam zabíjať s ľuďmi, vieš, ale on asi videl, že Slovák, oni nás všetci ešte pracujú do tej strany na ten východ. Takže si možno myslel, že budem taký debil, tak, tak ma radšej poslal do nejakého gymu, kde tí ľudia vyzerali ako fú, zlobrovia. Hezky. Ja si udám rýchlo rekavní pauzu. Poďakujú za monstry klukom, ktorí mi s nima zásobujú. Pozvu vás na naše Hero Hero, kde uvidíte i bonusovou část tohoto podcastu a všech dalších, celý breakdowny, mraky materiálu. Takže na to se mrkněte a podívejte se na fptshop.cz, kde se koupíte i ty parádní čepice, pak jen pro to taky připravenou. A nějakou kávu, takovýhle věci, mrkněte se na fptshop a poslední připomenu jednu spolupráci s goldnutrition.cz, kde s promokódem HOMLA 10 máte slevu na proteiny, vitamíny, všechny tyhle věci, co potřebujeme k tréninku. Takže mrkněte na to a my se vracíme zpátky k tomu povídání. OK, to sme projeli a bol stále ve státech trénovať. Na jednom místě tam bol víckrát. Bol som iba raz. Raz sa mi zrušil tréningový camp, mal som ísť do ATT. Okay. Chcel som ísť vlastne ATT a kombinovať to s Fight Sports na vlastne čo učí Roberto Cyborg Abreu. Lenže dva dní pred odletom som mal K1 zápas a praskol mi type kolenom očnicu. Takže som išiel na dovolenku na Miami so ženou. Yes. Ale bolo to fajn. Takže to bol môj pokus o tréningový kemp v ATT. Tak povede sa, no. A prasklá očnica, jak dlho sa to hojilo? Ty vole, no. To sa mi dlho hojilo. Bo ja som s tým skúšal trénovať, ale to strašne bolelo. Ale asi, no, zo 2 mesiace som bol taký, že veľmi ťažko. Okay. Potom po 2 mesiacoch už to bolo také, že už sa mi s tým dalo. Ale viac menej som vtedy boxoval. Hmm. Že som mohol boxovať, že zem vôbec. To jasne, akože, čo si, to som sa od niekoho obtrel, iba, alebo keď som v dvojaku, vieš, že som si šuchol, potom tak to bolo hneď slzí z očí. Ale to je nesmysl, no. No, no, no. Fuj. Bolo humáč, no. No, vlastně včera, já jsem učil s Ríšou Andršem včera, mám vás dva po sobě, vyjdete s tím, ale Ríša taky měl plasklou naopak potočnici a dostal jako asi standardní zranění, takový město naštěstí teda, zaklepu nikdy nestalo, ale máte na to kliku. Neboj sa, stáva, no tak stáva sa, ja som napríklad teraz mal prvýkrát tie rebra. Že veľa chalanov aj u nás malo s rebrami, no, problémy. Ja teda, to ty mi ako teda trápili hodne. Ako no, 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 a ja som to mal teraz prvýkrát v podstate po toľkých rokoch. A to sa mi v Next Gene nestalo. Ja som tam bol na sparingoch prvý deň, vlastne na takomto rannom tréningu. A jak boli na záver sparingy, tak vieš, ono, bol si trénovať už v Anglicku niekedy? Ne. Nie? Keď tam niekedy pôjdeš, priprav sa na zimu. Tam je v telocvičniach zima vždy, aj cez leto je tam zima. Tam je furt zima proste. A oni nekuria.
Ja som chvíľičku pracoval, takže tako, videl som, jak tam ako žijú a tam proste sa netopí nikde. Nie, skoro. Nie, vôbec. Tam ako ráno sme prišli, my sme tam boli v januári, to bola zima, jak prdeli. A to tam si prišiel, postavil si sa na žinienku za 2 minúty, nohy zmrznuté. Rozcvičiť si sa nevedel nič. No a spároval som a vtedy mi vyklbilo rebro na sparingoch. A to ešte taká zaujímavá príhoda stane, ty kokos. No ráno prišiel tréner, ale akože extrémna zima tam bola. A hovorí, že so cold. A išiel dať dozadu a vytiahol takýto trojrebrový radiátor na tú veľkú telocvičňu a zapol ho. A ja kúkam, len to si robíš srandu. Že Angličania sú v tomto dosť extrémisti. A tam celkovo, tam všade, my sme tam, ja som si tam spravil, kedy to bolo v novembri, som si tam spravil takú, že tour de gym. Že som tam behal po gymoch, kade tade po open matoch. Yes, a chalani chodili do Next Genu, čo boli MMA-kari. Ja tam mám kamaráta, on tam žije vo Warringtone, to je vlastne akoby kúsok aj od Liverpoolu, aj od Manchesteru. A my sme boli, vlastne dvaja sme boli u ňoho a ostatní boli v Liverpoole, ubytovaní pri Next Gene a tam chodili na tréningy a akože stretovali sme sa každý deň a sem tam sme spolu chodievali aj do tých jitsu telocvičien. A ja som tam za 5 dní buchol 5 open matov. A v každom gyme bola zima, akože rozsekaný som bol, to bol asi môj, ako o Polsku, o leglo kempe sa hovorí, že je ťažký, ale toto bolo asi ťažšie. Toto bolo ťažšie, hlavne kvôli tomu, že každý deň v inom gyme, každý deň s inými ľuďmi úplne a veľakrát som mal aj ťažké kola. A ešte ten kamoš, čo tam žije, nie? Tak oni väčšinou, on tam pozná všetky tie gymy, lebo tam žije už niekoľko rokov, tiež je Brown Belt BJJ, no a oni si píšu do skupín, vieš, že zajtra vtedy a vtedy open mat, ideme si po zápasy toto. No a on do každej skupiny vždy pred open matom napísal, donesiem vám vicemajstra Európy v Brown Beltoch. A ja som tam prišiel a normálne to každý na mňa, proste každý sa chcel so mnou pobiť. A fú, bolo to ťažké, ale bolo to zaujímavé. Ako fakt dobrá skúsenosť. Boli gymy, kde som si úplne pozápasil tak, že si hovorím, že OK. Potom boli gymy, kde som prišiel a proste traja ma tam zbili tak strašne. Normálne jeden tam prišiel, bol taký, on vyzeral normálne ako bezdomovec, ty kokos, strašne z neho tráva smrdela a som s ním zápasil a hovorím si, no dobre, že budem ho šetriť, lebo prišiel mi ako keby mal nejakých svojich, ja neviem, 68 kg, taký chudúčky a toto. A zrazu chytil mi single leg, vieš, a ja tak bránim si single leg, zbavujem sa ruky, boom, double leg. A hodil ma a hovorím si, okej, hram guard, je pas, pasol ma, zobral mi back, hovorím, dobre, utekám z backu a normálne som si myslel, že som sa zbavil nohy a tá noha naspäť. Hovorím to čo, a hneď ma uškrtil, hovorím, dobre, tak som začal trošku šlapať do neho, to isté. Hodil ma, pasol, zobral mi back. Hovorím to, čo je? A toto mi robil 6 minút v kuse. Ten bol riadne dobrý. Akože to som si, a potom som sa s ním bavil a on, že no, že hej, že black belt som a toto. A že tak zápasil, bravo, že zápasil som s Miajom a s takýmito a hovorím, no dobre. Čiže akože fakt taký, že dosť dobre skúsený, jasne, aj kompetitor. Ale podľa vzhľadu by si to proste netypoval. Nie, čo si, veď ja som si myslel, že to, čo s ním ja idem robiť, vieš. A zrazu som dostal takú biedu. Ale ono to je super, presne na tom jitsu, že sem tam sa takto popáliš na ľuďoch. A vieš, môžeš mať aj nejaký skills. Že a zrazu prídeš a niekto ťa tak zbije, že si hovoríš, že fú, že ja stále nič neviem. A zažil som to aj tam párkrát, no. No jasne, a to je hrozne, hrozne dobře. To je strašne, super. Strašne pomáha, ty. Bol si nikdy trénoval v Tajsku? V Tajsku som nikdy nebol. Bojím sa stafov. Ja som to říct. No. Nie, akože jednu dobu ma to dosť lákalo do Tajska, ale už teraz ani moc nie, lebo v podstate, keby som tam chcel ísť, tak idem asi skôr na dovolenku. Akože kvôli tomu peknému prostrediu, ako myslím si, že dobré tréningové kempy si viem spraviť aj v Európe. To určite. A lacnejšie. Lacnejšie. Vlastne jo, asi jo. Po Európe jo. No, jasno. No. Akoby výhoda toho Tajska, když chceš jako dlouhodobě ještě někde trénovat, tak tam můžeš žít za relativně pár korun. To hej. Ale přesně s těma stafama je tam jako roztržený pytel, nebo jako Ford samozřejmě jako dlouho a fakt jako skoro každý, kdo tam z známých teďko byl, tak si to přiveze a to je. No jasné, jasné. A to je přesně, to je to, čo má dost odrádza od toho Tajska, že keby som tam išiel, tak tam idem asi na dovolenku. Ale akože to Bang Tao ma celkom láka, lebo vidím, že teraz robia perfektnú robotu. Ty šlapov ako si. Strašne, ako fakt vozia tam perfektných trénerov, každú chvíľku nejaké semináre organizujú. Neviem, či oni aj to ADCC nezačali organizovať ako Bang Tao, lebo v Ázii, akože v Tajsku začalo sa veľa robiť ADCC, neviem, či aj v tom nemajú prsty, nie som si istý, ale ako fakt to tam rozbehli, no.
ten gym. Oni jsou to lidi, kteří byli původně v Tigru, pak přišla vlastně korona, nějak to upadlo, oni se odtrhli a odehrali tohleto. Ano, pak se jich odtrhlo, no. No, jako jsou kvalitní lidi, všechny je znám a jsou jako výborní. To. Takže to je taky gym, který má celkom láka a ještě má celkom láka Bali MMA z takýchto exotických. Jasně. Ale jinak asi nič. Asi ty evropské, ty mi úplně stačí. To Anglicko je fajn. Jako tam je ta úroveň dost dobrá. Pro ten jako competition mindset asi to dává smysl. No, to Tajsko Bali je spíš, že už prostě si řekneš, OK, pojedem volněji, zatrénuju si tam, ale můžu si dát večer kokos a budu spokojený. No jasné, tak teraz jsem byl například tak v Grécku. Na tom tiež manželka, že ideme na dovolenku a ja, že na akú? Na Geotopia Summer Camp a hovorím si, fajn, že dobre, že tak ja keď idem na dovolenku, hovorím si, že tak aspoň vypnem, chill, toto vieš, s rodinkou, nie, my ideme na Geotopia Training Camp. Ale ako bolo to fajn, lebo bolo to v Grécku, bolo to v takom kempe, hneď pri mori, bolo tam, tivo, tam bol 160 zápasníkov, 160 ľudí, z toho nejakých 60 black beltov. Nice. A boli tam ako fakt dobrí inštruktori a tam si mal, počúva, tam bolo, myslím, že 6 až 8 tréningov denne. Mal si, počúvaj. Ráno si mal, do obeda si mal 3 tréningy gičko. Čisto gičko. Hej, ja som gičko nechodil, lebo hovorím, že nebudem si baliť ešte aj kimono do veci, nie, že kašlem na to, budem chodiť len gičko, však idem na dovolenku. No a mal si tak, že si mal, každú hodinu si mal s iným inštruktorom a bolo to formou čisto semináru, že nemal si sparingy. Že len si tam prišiel, ani rozcvička, nič, len proste sa riešili techniky. A to si mal jednu hodinu jedného trénera, druhého, tretieho. Po obede si mal zase čisto takto nogi. A to si mával 3 hodiny a vždy na záver býval open mat. A myslím, že len jeden deň som buchol 3,5 hodiny tréning. Že som si dal tak, že som išiel prvého trénera, druhého, tretieho a ešte som si pozapasil. Ale akože trénoval som tam každý deň, ale fakt, že som veľakrát som prišiel na tréning a vedel som, že ja neviem, dneska vedie tréning Thomas Halpin, čo je jeden z mojich obľúbených zápasníkov, ktorý má perfektný front headlock, ktorý ja sa teraz učím, takže na jeho tréning chcem ísť. Jasne. Prišiel som tam, hodinku som si odriloval, niečo som sa naučil a išiel som preč. Takže sa to, stále to bolo v tom Chile, ale vrajím, bolo aj taký deň, že som si 3,5 hodiny buchol na žinienke a pohoda. Ale, a to ešte celé do obede na pláži. Celé do obede na pláži s dieťaťom, na onom, na nafúkovačke rozbitý som prišiel, taký na ten tréning, ale pohode, zvládol som to. Výborný. Takže sme mali takú dobrú dovolenku, ale zase na tých sparingoch to bolo cítiť, že to tam tí ľudia berú fakt ako dovolenku, že to nebolo, ja keď ideš na leglo camp, že sa tam zabíjaš, že 6 kôl máš strašne ťažkých, že tu naozaj boli ľudia, s ktorými si dal pohodové kolečka, tak sem tam si niekoho, na niekoho natrafil, ale pohoda. Ale väčšinou to bolo fakt, že tí ľudia išli na chill, že sa to dalo. A celkom, a zase som sa zoznámil s veľa zaujímavými ľuďmi, napríklad Rosa Walsh, z oného z Pedigo Submission Fighting, čo natáčali, oni robili tú reality show Daisy Fresh. Tak to sa mi, tak tí boli superní, potom bola s nami grillovať, bože, nenapadne ma teraz meno, z Nemecka, ona teraz vyhrala ten Ocean Pro. Takový vžahod nemám. No, tak ona s nami bola ešte dokonca aj grilovať. Zoznámil som sa tam s typkom, sme boli na žinienke a prišiel s nami typek, že nazdar, vy ste Slováci? A my, že nože, hej. Že, a on, že až skade ste, vieš, tak sme vraveli, že ja som z Detvy a toto. A hovorím mu, a ty si odkiaľ? A on z Berlína. Hovorím mu, a to vieš, dobre po slovensky na to, že si z Berlína, nie? A on, nie, ja tam žijem, neviem, či vravo 20 rokov, alebo koľko. A Black Belt, BJJ, žije v Berlíne. A on vlastne je z tej BJJ akadémie, odkiaľ je teraz ten populárny coach, čo s Josephom Chenom robí, Dima. Dima Murovaný. Tak on je vlastne z tej istej akadémie a on vravil, že Josephovi Chenovi dával dokopy koleno, lebo on je chirurg a práve veľa grapplerov k nemu chodí si dávať dokopy, one, vieš, po zraneniach. No vlastne zranenia si chodia dávať dokopy. Tak taký celkom zaujímavý typek, tak išli sme grilovať, on zobral ešte aj tú babu, nie? Ona mala zápasy tu aj na tatami a fakt, že tiež dobrá majsterka Európy, tí bola na Vrlcoch, bolo a tak. Potom ešte som sa tam s tým Tomasom Halpinom zoznámil. V podstate posledný tréning som mu Ukeho robil na gilotíny a ešte tam bol Daniel Degrud, akože veľa dobrých black beltov, takže ako fajn to bolo. Super. Dokonca oni spravili v strede kempu, spravili, že turnaj. To má je turnaj pre blue belty, dvaja tréneri si spravili dva týmy a normálne v beach bare urobili pódium, večer, normálne si mal drink, všetko, vieš, si popíjal, takto si mal ono, takto pódium, hneď pláž a sledoval si grapplerské zápasy. No, vieš si lepšiu grapplerskú dovolenku super, predstaviť? Ako pecka, aj malému sa to páčilo, aj manželke sa to páčilo, že si aj zatrénovala, aj chill sme dali, ako super to bolo, veľmi dobre. Dokonca teraz robia akurát ďalší, ten Geotopia Camp a je tam Giancarlo Bodoni.
Takže ako aj, okay, no, sa podívam. Pozri sa na to, ako perfektne to robia, sú bohovskí. Yes. Pani sa také válí, takže by to bolo dobrý tip na dovolenú. Vidíš to? To zní fajn. A nie je to inak ani drahé. Super. A nechom sme myšlenko, jo. Sledoval si ADCC a CGI? Jasné, obidvoje som sledoval. A co si na to říkal CGI, ako novinka? Myslíš, že dobrý? Páčilo sa mi to, len to bolo na môj vkus veľmi dlhé. Aha. Bolo to strašne dlhé, ako čudujem sa tým ľuďom, ktorí tam sedeli v tej hale, lebo to bolo, ty vole, bolo strašne dlhé. Trošku sa mi nepáčilo, že dali, že tie tu plus 80 na začiatok, že mohli to nejako prepliesť, lebo ja som v podstate celý čas čakal na tú minus 80. Ako zaujímala ma aj plus 80, ale myslím si, že práve pre veľa ľudí bolo zaujímavejšia tá minus 80. Takže to bolo jediné také, ale páčil sa mi ten rule set. To som si chcel zeptat. No, veľmi sa mi páčil ten rule set, bolo to niečo nové a myslím, že to svedčilo tomu grapplingu. Že? Jo, mne to aj prišlo ako dobrý nápad. No, mne to, ja som to, v podstate sa to prvýkrát niečo také, nie, prvýkrát nie, pretože na 5-minútové kola sa zápasí aj v IG. OK. IG, čo sú tie tímové súťaže, tak tam sa tiež zápasí takto, že na kola a už tam je to, už tam to bolo vidno, že to je zaujímavé, že to je taký trošku iný prístup. Myslím si, že na gala večer sú to pravidlá, ktoré by mohli sadnúť. Jo. Že lepšie, jak tie EBI, že zrazu si dvaja zoberú chrbát, no, vieš, a nikto nechápe, čo sa, vieš, taký, jo, čo to nesleduje, nechápe, čo sa zrazu deje. A toto bolo fakt super. To CGI bolo výborné, ale zase ADCC, hej, proste tie zápasy, to je ako jasné. Aj na CGI bola veľmi vysoká úroveň, až na pár zápasov. Ale to ADCC, to má proste tú auru, to je ADCC Worlds, hej. Ako chápem, čo tým Craig Jones chcel, jo, naznačiť, že proste chcel tým ukázať to, že tí ľudia tam prídu na ADCC, majú 5 brutálne ťažkých zápasov, sú to profesionáli, žijú tým celý život a dostanú smiešne peniaze za výhru, za prvé, jo, miesto. Takže to úplne chápem, že dobre to tam nahlodal tú tému, ale proste ADCC Worlds je ADCC Worlds. Hej. Okay. Videl si, že veľa tých zápasníkov tam odmietlo ísť do CGI a išlo, aj napriek tomu išlo do ADCC. Tak on zase na to konto tvrdil, že niektorým ľuďom dali proste peníze bokem pro to, aby išli na ADCC, aby ako udrželi tú kompetitivnosť vlastne. Ale to je otázka, čo je pravda. Čo som počul, tak aj Johnovi Jonesovi zaplatili za to. Říká sa to. No, že aj jemu za to zaplatili. Ako kto vie, no. Ako to ukážu roky, samozrejme, ďalší, jak to ukážu. Jasné. Ako to CGI je super, ale zase povedzme si na rovinu, keď vyhráš ADCC Worlds, alebo zoberieš stade medailu, tak ti to zmení život. Vieš, už proste si rešpektovaný, už patríš medzi svetovú špičku, už natáčaš inštruktážky, už chce s tebou každý trénovať. A keď urobíš, poviem príklad, európsku seminár tour, tak zarobíš celkom slušne. Vieš, že vieš si z toho vyžiť. Ja to viem napríklad podľa chalanov, čo robia Leglo Camp. Že ja si pamätám, keď to začínalo. Ja som bol úplne na prvom Leglo Campe, keď sa robil. A teraz chalani robia Leglo Campy, Tajsko, ty vole, po celej komplet Európe. Viem, že majú naplánované turné do Ameriky, teraz idú do Japonska. A zrazu príde Vilku na gečkovom Mercedese, vieš, a hovoríš si, ty vole, si taký dobrý grappler, počúvaj, vieš, to tie Leglo Campy, ale že proste to ide. Jo, postaví si dom z toho, vieš. Super, ale to je hrozne dobře. Áno, áno, je to perfektné, čiže a je to len kvôli tomu, že proste, že sú chalani dobrí, že Vilku, ja neviem, dvakrát zobral striebro na trials, zapasil na ADCC Worlds, Mateusz Čečinský je teraz veľmi populárny kvôli tým Enkolokom, kvôli tomu, že poráža fakt, že dobré mená. A ľudia proste sa chcú učiť ten ich systém. Takže aj takto sa to dá poňať, vieš. Len zase, povedzme si na rovinu, nie každý grappler na to má aj tú kapacitu mozgovú. Teraz bol perfektný podcast, no nie bol, ale sledoval som dobrý podcast, tam bol, to mal ten Demetrius Johnson a bol tam Mikey Musumeci. Okay. A presne o tom to hovorili, že veľa z tých grapplerov sa nikdy grapplingom neuživí kvôli tomu, že fungujú ako roboti. Že iba tréning a toto. A že vôbec si nebudujú ten brand, že si nebudujú značku. Že nerozmýšľajú nad tým, čo bude potom, keď už nebudú môcť zápasiť. Že je veľmi dôležité byť rozumný a vedieť aj predať tie svoje schopnosti. A to je fakt, že brutálne dôležité. Hlavne v dnešnej dobe, vieš. Proste nevieš, dokedy budeš môcť zápasiť. No jasne. Chceš ako jedno zranenie o to, aby si skončil úplne. Presne tak. Preto napríklad ja som aj rád za to, že som sa nejako vtiahol do toho trénerstva. Lebo teraz už mám také, v podstate také skúsenosti, aké mám zápasnícke, mám aj trénerské. Lebo ja som narovnako, ako som začal zápasiť, som začal aj ľudí koučovať. Takže ja mám odkoučovaných asi tak trikrát toľko zápasov, čo mám od zápasených.
A fakt, že hoci kde. Asi taký najväčší zápas, čo som koučoval, tak bolo, keď sa moja žena bila v Pekingu proti Xion Ningdan, čo je momentálne... Koľkokrát obhájila titul v NFC? Mazec. Akože hej, vieš, a to sú proste veľké zápasy. No. V Memphise som koučoval Veroniku Smolkovú proti babe z Jackson Wing Akadémie. A keď proste z Jackson Wing Akadémie máš proti sebe koučov, tak si hovoríš, že dobre. OK, to je fair. Takže je to fajn, akože sú to dobré skúsenosti. Ja si myslím, že práve do tej budúcnosti mi to pomôže, že už keď proste nebudem schopný zápasiť, tak sa budem viacej fokusovať na ten coaching a dostanem niekoho do UFC. Yes. A ty vlastne vereš tréningy i v Dracula Gymu, že je to tak? Áno, yes. Áno. Mňa oni oslovili, keď začínali v podstate s MMA.com, že či by som si nezobral na starosť, akoby, či by som sa tam nepostaral o tie tréningy MMA a Jitsu. Takže teraz vlastne tak fungujeme a ako prináša to fakt dobré výsledky, lebo Dracula Gym už není len čisto postojársky gym. Teraz tam prídeš na grappling a máš tam proste 30 ľudí na grapplingu. Skvelý. Teraz veľká väčšina chalanov, čo ide na tatami, tak je z Dracula Gymu. OK. Čiže asi tak dvaja sú priamo z Detvy a ostatných 12 ľudí je z Dracula Gymu. Nice. A vieš, a proste chalani z 10 zápasov 8 mi vyhrajú na submisiu, čo je veľmi dobrá vizitka práve toho grapplingu, lebo v tých amatéroch si myslím, že ten grappling je dôležitejší ako v tých profíkoch. Že v tých profíkoch, jasné, tam už veľakrát proste je ten postoj na tej úrovni, že sa tam sú schopní streliť v tom postoji, ale v tých amatéroch je to väčšinou o tom grapplingu. Jo, furt máš väčšie rukavice a ten striking, aby měl tú úroveň ukončení. Ani tá razancia tam ešte nie je taká v tých úderoch, hej, že v tých profíkoch je to trošku iné. Že tam sa to dá viacej pretaviť v tom strikingu, ale samozrejme musíš vedieť tú zem. Lebo inak ti budú musieť vyberať len súperov, ktorí nevedia zem. No jasne. Leď. A myslím si, že bude mít akorát čas se přesunout na to Hero. Máš nějaký vzkaz, který bys ještě chtěl poslat do světa v té veřejné části, která je na YouTube a na Spotify? Čo by som chcel poslať do sveta? Aby každý robil to, čo ho baví, aby v tom našiel nejaký zmysel života, to je najdôležitejšie. A či už bude niekto zápasiť, alebo bude hrať fotbal, hokej, hlavne niekých to naplňa, nie? Yes, to zní dobře. Super, tak ďakujeme za pozornosť a zveme vás na to Hero, kde bude ešte chvíľka povídání a dotazy od našich fanoušků. Mějte se. Ďaká. Nejlepší zemiar v oktagonu podľa tebe? Najlepší zemiar v oktagone momentálne. Tak podľa, čo ja viem, podľa nejakých výsledkov, tak Shamrock je perfektný zemiar. V UFC momentálne strašne sa mi páči Dvališvili. OK. Strašne sa mi páči jeho, že to není taká tá čistá jitsu zem, ale že je to proste taký pure MMA grappling.